Roommate! Dobre, poďme natočiť. Mám remake svetlám, budem tu ako prvý. Ty kozniem tu bol. Niekto tady byl, čete? Astatoris. Mám uveriť, čet? Mám s ním behať? Ideme behať za Satorom, čet? Budeme mu dneska dôverovať? Už je nejaká mŕtvola na 100%. Redinko, Astatorič, Lindis. Dobre sa mi šiel. Rytm. Mikke, čo odkiaľ si šiel? No ze zbraní na úřez prava teďka. Teďka si šiel od zbraní? No, ale Redy bežel akoby... A nešiel si na úřez spodu o tej mŕtvoli? Ne, ne. Si si istý? Je Betty na hlavu Rebeka. Však pýta, ja sa normálne pýtam. Ty to normálne říká, ako co je. A vie to niekto, vie to niekto, kto si nešiel Mikkerovi? Poslouchej, jo, Lukáš sa mnou byl... Lukáš sa byl v navigáce a videl, že som byl doleva nahoru. Ale ty počkaj, ty nevyprávaj za cudzích. Ty nevyprávaj za cudzích. Nech ti to niekto dosvedčí. Videl niekto Mikkera niekde? Nebol so mnou vôbec, není to pravda. Počkaj, že si niečo písal. Áno. Áno, si písal, bol tam. Ty som vrátil tejko kocku dve. Normálne, tak... Co? No počúvajte, našiel som mŕtvolu, našiel som ju, jak je... admin roomka, to je tuším, tam kde sa robí karty, tak pod tým je taká veľká miestnosť, tak hneď je keby pri tej uličke na vrchu a... Tak o tam daj bežal Redy nahoru. Kartičku. Počkaj, robil som si kartičku a bol tam ešte Dolan, čiže Dolan proste si tam robil nejaké kabliky, bolo vypnuté svetlo, tak som išla a iba som videla, ako proste Mikke došiel zo spodu, pozrel sa do boku a išiel späť hore. Ne, ja som bežal za Redym, pretože Redy už dvakrát bežal od svetla do piče. Jo, ty bestie. Co? Bestie. Redy, ja som raz videl pri svetla... Dobre. Linda, kde si bola ty? Kde zastala ta vražda, ešte mi to povedz presné miesto? Linda je mŕtva. Aha, Linda je mŕtva. Rebeka. A dobre, no, obi dve mŕtvoly tam boli, alebo iba jedna? Iba jedna, iba Lindu som tam našla. Ja som si proste robila svoje... Ja som išla... Kde ste videli naposledy Lindu? No, mŕtvou. Nie, som ja som stretával, ak som išiel správa, som išiel s tou dlhou chodbou správa a ona bola v storiči. Potom som tam videl Astatora, som išiel na elektriku a Astatoro bol, myslím, že tam naplňoval. Astatoro bol na elektriku, a potom som videl elektrika. Hlavne, ja som dvakrát nahodil elektrínu, hejak vypadla, čiže ako... Takže označíme Dolana asi. Ja skipujem. Cože, proč mne? Lebo si nepovedal ani slovo, iba si tu užívaš debatu cudzích, kokot. Však Rebeka mi to nepovedal. Ale ty si ho mohol tiež zabiť, lebo bola tma, ale ja neviem vôbec. Ale proste ten Mikke iba tak nakúkol do tej miestnosti, išiel do piče tak rýchlo, že... Jebej ti na hlavu, Rebeka. Dobre, pšt. No, takže Mikke flagol Redyho, že tam ma utekal oni, hej? Musím niečo uvidieť. Dole. Jasné, že to je on. Ja som presne videl, že to je ten kokot. Presne som to videl, že to je ten had vyjebaný. Aha. To je také, že akože Redy, fú. Ako, počúvaj, odišla Rebeka z ani slovo, nič. Za ňou hneď behala Redy a asi 3 sekundy na to bola nahlásená Rebeka, že je mŕtva. Takže, no ja ti říkám, poslúchaj, že ja som Redyho videl už bežet dvakrát fakt rozdivne od začiatku hry. Hoď ja do piče, kurva. Na elektrike išla so mnou Rebeka, to je pravda. Išiel som hore, jak sa jej to admin roomky, ja som tam mŕtvol a bol tam Lukáš. Si zajebal?
Lukáš žije, ty kokot, jebe ti Reddy. Však myslím, že Lukáš bol priadný rumke pri mŕtvole a nenahlásil ju, chápeš? Ja som bol s Restom a myslím ešte, že s Astatorom, neviem kto tam bol, alebo Dolan. Ja som tam bol s no tak Dolan tam bol s nami. A hovorím ti, že ja som išiel dole, išiel som popri kábloch a bol som len pred admin roomkou a tam žiadna mŕtvola nebola. A otáčal som sa doprava robiť káble. Veď ja som išiel za ňou, ale ja som išiel opačným smerom a som obchádzal celú tú storage room. Reddy, nabudni na to, žiadna unore bola tam mŕtvola, si stal pri nej pri admin roomke. Počuj, Reddy, to bolo zapálené svetlo, ty si nevšimol nič, že kto ju jebol, však ty si šiel 2 sekundy za ňou, chápeš? Nešiel, lebo ja som išiel akýby sprava, som obchádzal ten storage room, tam máš to veľké smeti, čo tam je, on sa vrátil naspäť do lava a tam bola mŕtvola a Lukáš pri nej stál. Napíči, prvá hra úplne kurva. Inak, prejebame. Musia vodnúť, lebo double killa prehra. No a Rebecca skapala, ale vieš čo sa mi nepáči zase na druhej strane, že Lukáš sa strašne slabo obhajuje. On by, keby fakt to nebol... To nech nevymýšľa, dole nič mi nepovedal ani slovo. Ešte dorábal Vovko do piče, lebo tam mám ešte čo som musel dorobiť, ty kokot. Tak som nebol poriadne v tejto hre, ale hovorím ti, že pri žiadnej mŕtvole som teraz na konci nebol. Keď tam nebol, to že podľa mňa je to Lukáš. Ciki, koho dávaš? Dávam, ty kokot, asi ready, jo. Dobre, pekne. Dobre, že ho vyhodili. Dobre, že ho vyhodili, kurva. Dvakrát, počúvaj, však to je úplne obvious. Bol dvakrát pri mŕtvole, ty koko ho uvideli. To už je dosť, že sa dokázal skoro obhájiť predtým, chápeš? Dobre, proti jednému môžu vyhrať. Dívaj sa na to, jak spojím tie kábel v rýchlosti. Ani raz sa neviem, ani raz. Tycho, to bola rýchlosť. To kdeže? Aha. Če? Čo je tu? A, presne do stredu. To je čo? To čo teraz? Do something else. Tuc. Plesk, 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 plesk. Hop. Už. Fuck, nezjel som to. No tak sa mi vyhradu priznať, no. Ja som ťa videl, jak sa ho zabil do tej elektriky, ty ven. Do aký elektriky? Teda do kamer. Počkaj, jak by je o kom rozpráva? Takže myslíš, že ty sa zabil zase self-report a mne si tam videl niekde biehať, nebo jak to? Ne. Outbound tě! Já jsem tě neviděl, ty nevente! Já jsem viděl jenom nohu a že jsi přistál tě! Jebe! Goď tě do piče! Čo ti jebe dole! Štěný stají tvé! Tak prostě nahrať! Ty kokot! No tak teďka já jsem viděl jenom nohu a já jsem neviděl, kdo to byl, kámo. Teďka jsem to vystřelil jen tak, až jsem prý přistál. Dolan! Fakt lepší dvojna! Já myslím, že jsi viděl, že jsem... Čo ti? Ty jsi jaký ojebávač! Mikel! Já myslím, že se doma neviděl, však chce do kousek od tebe do půjči. Čo ti no, jebe, ty si jaký ojebávaš. Pohodička, já si dám doma vytetovat Mikenové jméno. Ale to byla taká pičovina. To bože, Dolan, ty si sa nechal ojebávať jak lacný kokotko. Ja myslím, že se doma neviděl. Dolan, jak to ti říká? Okamžite mi zaujíte farbu. A mám ti demente. Čo ty jebe, to bola jeba. Chápiš to? Nechal to mňa načapať, ty go. 0-1. 1-0. Dobre, budem takto. Ten poser víš, že je moc veľká? Ale píču, je dobrá. Crewmate! A znova. Máš ty prachy. Vážně tu děláš Valorda na takových easy táskoch a stejně se ojebs, lul, zdravím inak. Dolan, Lukáš, Reddy, Rebeka, Linda. A hentra nie nebol, či to bol Asadar, kde okolo prešiel. Tu budeme možno vrtvola. Ani kokonat.
OK, běžel jsem konečně fixnul světlo. A mrtvá byla ještě před tím tunelem, než se jde do elektriky. To znamená vedle benzínu, to hned bylo. Ale co jsem viděl, docela dost podezřelé. Počkej, vedle benzínu? No, vedle benzínu, no. Dobré, tak já vám povím tak, dobré? Okay, počúvaj, hned máme vraha, počúvaj ma. Okay. Dobré, povedz ještě jednu věc. No, povedz. Že když jsem šel vedle admin roomky, tak jsem tam potkal Astatoro, jak proběh mnou, viděl jsem zelený skin. No, dobré, a teraz si povím já. Drž píču, jem na to, načo? Já to jdem doplnit. Takže, já, Reddy, Lukáš, myslím, že aj Rebeka, a myslím, že aj... Počkej, Linda, ty si bola v admin roomke vpravo, si robila... Robila som, čo si či nie? Dobre. Takže ešte raz. Ja, Lukáš, Linda... A tuším, že aj Reddy sme boli vpravo, jak sa robia v bráne. Ja som tam bola. Rebeka tam bol. Áno. Potom vypadli svetla, vážne tým, čo tam videl. A bol double kill, takže nikto z vás, myslím, že ak tam nebola mŕtvola, neby bola tá druhá mŕtvola, ale myslím, že by ste mohli byť safe. A keď vypadala elektrika, tak ja som stretal na poslednú chvíľku, jak keby utekal niekto od bandásky, keď som bol dole pri štítoch, tak som odtiaľ videl utekať Dixa. Čo? Jebe ti. Tak mi povedz, kde si bol. Ja som bol pri... Ešte, počúvaj. Stretával som Dixa. Ty Dolan, ja ťa zajebem, počúvaj. Ja som šiel z Medbayu, išiel som cez kafetérku dole, videl som, jak sa niekto mýhol okolo mňa, bol si to ty, a šiel som smerom dole do elektríky nahodiť svetla. To sa stalo. V tom prípade, proč si nenahlásil tú mŕtvu, ty ja nahlásil Mihara. Lebo si tam asi prišiel skôr. Ja som šiel z Medbayu, počúvaj ešte raz. Počúvaj dole, z Medbayu. Čas. Z Medbayu cez kafeterku dole. Dixo, kde si bol? Kde si bol, Dixo, povedz mi. Pri Lukášovi, ako kde som sa držal, keď bola tam. Koľko bola? Vyhodujú ma kvôli tomu, že si dement. Môžem to skipnúť ešte. Povedaj, máme podezřelí dva. Nie, ja nejsem podezřelý. Lebo si, počúvaj, lebo povedal si, že od bandasky si išiel ty. Od bandasky si išiel ty smerom admin roomke. Tak si kokoľvek. Stretával som ťa pri štítoch, som ho stretával, ak išiel smerom hore. Ja dúfam, že to bolo. Možno nie. Ale myslím, že hej. Tretí booster? Nie, ja som videl všetkých hore, ale mŕtvola, jak bola... Linda... Lukáš Dolan... Upload... Bože, to je stále? No, poviem vám jednu vec. Bol som si robiť v admin roomke veci, potom tam ku mne Resty si bežal od elektriky, sa mi zdá, ale to bolo ešte tak stredne. Ja som išiel od štítov. No ale niekde z dola si išiel od storyky. No a oproti nám išiel z adminky, išiel Dixo dole smerom k elektrike. A teraz, počkaj, ticho. A teraz, keď som išiel dole, v tom maličkom krúžku, tak Rebeka prebehla cez mňa, ja som išiel za ňou nahodiť tie svetla a ja som ešte videl jej telo, jak padá k zemi, ale proste nevidel som, kto ju zabil, lebo bola zvyknutá elektrika. Dobre, takže ja som bol s... Ja som bol s Lindou. A kto bol ešte s nami, Linda, v admin roomke? Ešte tam bol niekto? Ja som tam bol ešte chvíľu. Lukáš chvíľu, až tam bol niekto, nebol tam ešte niekto? No však sem príbeh ja. Za váma. No a hey, ja sa rýchlo obhajím, hej. Ja som bol v admin roomke, robil som si kartu, potom som šiel robiť kabliky, bežal som do elektriky, tam som sťahoval súbory, ale Rebeka z elektriky vychádzala. To som naposledy videl. Rebeka z elektriky, alebo to je niekto, pičovina. Nie, alebo niekto to je pičovina, to si sa prejebal teraz. Ja si taky nemyslím, že vychádzala, pretože když ja som odcházal, tak ona šla dovnitř. Hlavne je mŕtva, takže mohla vychádzať do piče akurát tak.
si myslím, že tam určitě zůstal ještě v těch... Astatoríček, kde jsi bol, Astatoríček? Já jsem bol pri reaktore, zrobil jsem si ten quest, ten dlhý, čo je pipačka, a potom jsem šel na kamere. A kto náhodou viděl kameru svietiť, tak mi je to vedel svědčit. Buď to viděl někdo, alebo neviděl, alebo jsem na kamere. Jako tam vede venta, no, k těm kamerám z té elektriky. No, počúvaj, ale počúvaj, chalani, ona neumrela v elektrike, ona umrela na ceste do elektriky. Niekoho som stretol, kamerami vychádzal z elektriky. Kúsok napravo. Dvakrát Dixo utíkal od mŕtvoly smerom. Ja iba vám hovorím, dávam vám, keď náhodou skápem. Dvakrát Dixo utíkal od mŕtvoly. Dvakrát. Raz i keď išiel od Mandátskeho okolo štítom a hore a ja. Ja si také, no. A neraz som nevidel mŕtvolu. Však to je jedno, že si nevidel, pohoda. Prejebali ste si ty si nejak moc ticho, Redinko, či? Dobre, ja som nepoznal celý čas, čo budem hovoriť. Bol som napravo dole, robil som šetri, som hore do komunikáčky, pri tým kompom, ja som do dve oné tásky a potom išiel do admirunky, ale už sa narastila mŕtvola. Ukáž Linda ready. Znamená, že dneska budem teraz pri svetlách do píče, prosím, prosím, prosím. Astatoru, ready. Lukáš. Astatoru, ready. Lukáš. Linda. Podľa mňa to bolo, čiže ja som ho stretával. Jak sa stala tá vražda, tak odtiaľ to utekal blázen a ja som bol, išiel som k štítom a ja som ho stretal, jak keby tu. Fix lights znovu. Medzi na druhej strane? Nie, beriem to. Sleduj to. Ja som pri Bandaske nebol ani raz. Lebo ja som nešiel z dola, ja som to obyšiel... To bola rýchlovečka, tyko, sa nás dobre vybavili. O, nebo to tam nedal entnú, či? Tam, kde si nás teda stredoval si Rebeku? Hej, do piče. Farboslepý obviňuje. Hej, no, preto si nepamätám skôr Niky do piče. Prčic, prčic, prčic. Rebeka, Lukáš. Niken. Našel jsem mrtvé tělo, ty když jsi šel do navigačky, tak se dělal ten cross, Rebeka to dělal se mnou a potom běžela dolů. A někdo tam běžel. Rebeka, Lukáš, Miken. Počkej. Rebeka, Lukáš. Ty, co byli u autučka, kde tam teďka se mnou dělal u autučka? Tam, Rebeka, tam Lukáš, Miken, ready. Vy jediní jste tam boli. Rebeka, Lukáš, Miken, ready. Nikdo jiný z vás, Miken, takže to je, může být celé v reportu. Já jsem byl v O2 s tebou a s Redy. Já jsem tam byl s Restom, jo. A okolo nás išla Rebeka a Lukáš. Tuším. Lukáš, ja som išiel, ale ja som teraz bol, ja som mal 3 questy v kokpite, všetky 3. Mm-hmm. Tak som robil download, potom sa zasli svetla, ja som si tam dorábal stále questy, ja neviem, kde bola. Viem, že so mnou išla Rebeka a Miken. Škoda, že bola vyjebaná elektrika, lebo ja som robil shieldy a 100% vrak išiel okolo mňa, keď utekal smerom dole. Ináš, ale... chcem spýtať, že dve kola po sebe, Astatora neprefire elektriku a minulé kolo to bol ty kokos. A keď sa spravila elektrika, tak... Ja, takže to je ale furt chodíš prefirovať elektriku. Áno, aj teraz. Miky, kde bola presne mŕtvola? Kde bola presne mŕtvola? Když vidíš z navigácia, když chcela tak 2 sekundy dolů, tak v té druhé zatáčce dolů, jak když k shieldu, tak tam byla. Ja sa to povedal, že robil shield. No? Ja som byl s Redou a s Cigim. Počkaj, ešte v kafetérii, je to tak, ne? Takže ako... To by som, kebyže som vrah, tak poviem, že som... Počkej, ty zdial štíty? Vole? Nik? Jebe ti? Počkej, ty zdial štíty do mňa. Čiže rozmýšľaj. Cigi, ty si robil čo? Áno.
Ja som šiel cez stred okolo fuelu, išiel som smerom na shieldy, spadla elektrina. A ty první úkol, co jsi dělal, tak je druhé strany mapy, to je trošku divný, ne? Většinou děláš ty nejvící. Já vám hovorím, že z Rebekov išiel posledný Reddy, Miken, Lukáš tým smerom. Nikdo jiný z nich nešel. Nikdo odsudí na základě toho, jakým... Myslíte na to. Ak bude mrtvý, myslíte na to. Reddy, Miken, Lukáš, myslíte na to. Ale ty si tam bol. Taky res. Já jsem tam bol tiež, ale hovorím, že keď náhodou zomrem, tak myslíte na to. Ty jsi se tam dám bez toho, kurvená. Já ti dám, ty vole. Ty jiný tam nebol, že... Hej, Squirtle, dí na to jiné, já to vďakujem. Lukáš, Reddy, Linda. Lukáš, Reddy, Linda. Lukáš, Reddy, Linda. Nový sad, ty kokot. Svetla. Je to by vrtoval, je to ready. Píče, keby chvílku. No, doběhl jsem do komunikačky a byl tam někdo mrtvej. A no, že asi Dixo. Dixo a já jsem viděl naposledy utěkat Reddyho, keby směrem do komunikačky. My jsme se míňali v Bandaske a išel keby doprava. A prvý išel Dixo doprava a išel do komunikačky. Potom jsem išel do elektriky, lebo jsem tam mal táska, viděl jsem u tě vybehávat Reddyho a išel směrem doprava. Počpa, já jsem ani nedošel do komunikačky, sám nás byla mrtvola. Já jsem šel zo storage, ale kušil dom. Som aj nedobehol. To ja som a Lukáš môže potvrdiť s Lindou, že som bol v elektrike, aby tam musel dobehnúť. Ale bol tam Dixo a Reddy a najskôr odišiel z elektriky Dixo a potom si odtiaľ odišiel ty. A ja som ich obi dvoch videl u bandasky. A Linda jebe sa ti mikrofón. Ja som ich obi dvoch videl. Takže počkaj, Linda obi dvoch videla v elektrike. Ja som videl bežať doprava a hneď za ním som videl Reddyho. A Reddy bol aj u tej prvej mŕtvoly, či? Počkaj, to môže byť. A Reddy bol aj u prvej mŕtvoly, hej. No to hovoril Reddy, že Reddy bol aj u prvej mŕtvoly. Koľko to som bol zlý čas a nesprávne mne si teraz prisahám. Ďakujem na to. Tebe jebe na hlavu, ty skúrený idiot. Ale počkajte, že to akože teda vieš, že Dolan reportoval, Dolan proste reportoval mŕtvolu. To je ako môže byť. Dolan, kde si bol? Čo si robil naposledy, Dolan? Dolan, čo si robil? Ticho teraz. Co? No čo si robil, hovor. Čo si robil? Říkám, že jsem v admin roomce, tam mě myslím, že ještě viděl Ciko a někdo. Čo si tam robil? Co jsem tam robil? Robil jsem tu kartu a dráty a šel jsem doprava. Počkaj, v admin roomce si robil káble? Ináč, to je pravda, ja som ho tam videl v tej admin roomke, ale on tam prichádzal, ja som tam odchádzal. A Dixo tam ešte bol v tej admin roomke. A ja som ho videl v admin roomke, lenže ja som si v admin roomke robil káble a potom som si išiel spraviť kartu a Dolana som nevidel na káble. Dobre, ale Miken. Išiel keby z Dola. Počkaj, ja viete, že som to ja, ale vážne to nesom ja. Dobre, Miken. Čo si robil, kde si bol? Já jsem dělal v adminuce věc na statu, že jsem tam byl Mikenem. Vy někdo obhájit Mikena, Ano, já můžem. On zrovna byl normálně 20 minut sám a ani zabil ma, ani já jeho. Takže je z toho... Počkej, čo si... Vám jebe, chlapci. To prečo si spravili? No lebo to musí byť Reddy alebo Lukáš, z nich dvoch jeden to muselo byť. Áno, ale však mali ešte čas, keď to není ho. Nemali sme čas, dvakrát okolo mŕtvoly ako jebeti. Však keby sa, ja iba keby sa myhnem okolo mŕtvoly, hneď som prvé kolo v piči. Čak, ale už sa hraje, halo. Dobre, vôbec neviem, dokam išiel momentálne. Chudák René. Tio Andrew, Miken.
OK, jsem si na 100% jistý, že to je Miken, protože já jsem odbíhal od komunikačky pryč, teď jsem se tam vracel a byl tam mrtvej, nevím kdo to byl, a Statoro a Miken. No tak já jsem viděl Dominika běžet kolem mě, kolem štítu, ty demente. Pěkně. Tak to je self-reportíček, či? Takže jsem to self-reportnul, jo? Takhle. No, ty Magore, jak jsi, počkej, jak jsi mě mohl, kámo? My jsme se, ty jsi běžel doleva a já jsem běžel dál rovně doprava. Ano, šel jsi. A kolem mě, ano, a byl jsem u štítu. Šli jsme kolem zemi, kamaráde. Ano, ale ty jsi tam byl, já jsem dělal štíty teďka, kámo. No, jako můžu se zajebat a jít dělat štíty, no. Jo, určitě tam budu zůstávat, ty koko, ne asi, ty vole. A co jsi robil naposledy, Miken, co jsi robil naposledy? Naházoval jsem světla jako první a potom jsem od světla šel doprava dělat štíty. No a tam byla mrtvola, kam kudy jsi šel. Jo, a proto bych nahodil světla. Dobré, Lukáš, kde jsi byl ty? Kdo z vás naházoval světla? A však to nemůžeš nahodit světla jako imposter, či co? A proč bych naházoval světla úplně insadně ze startu? Aby jsi byl clear, aby tě tam někdo viděl? Cože? Ale já jsem nahodil. Lukáš, že jsi robil ty? Ticho, nestratáš čas na píčovině, Lukáš, že jsi robil? Musíme vysvětlit každého. Já jsem bol, išel jsem doprava rozpravit posledné kable, které mám. Teda do, hej, doprava a potom jsem išel doleva cez kafeterku plnit tu nádobu, či čo to je tomu tím benzínem. Ale já nechápu, o co vám jde, já vám říkám, že prostě úplně jasno. No, dobré, Linda, co jsi robila ty? Byla questy v admin roomke. Které? Kartičku a káble. Tak, kde jsi bol ty? Já jsem išiel zo začiatku doľava, urobil som si, načapoval som horný motor benzínom, išiel som dole, urobil som si tú číslovú tazu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9 a potom som... Pozruchej, okay. Ale počúvajte ma, v predchodzom kole, byl to... Ty som si pojebal, tak je to v piči, ale ako ty si šiel kole mne, ja som ne, si tam vrátil... Ne, ja to nejsem a na 100% si to tej kamaráde dal self-report, padli jenom... Ja vám hovorím, bude to Miken alebo Lukáš, lebo pri prvej mŕtvole bol Miken, Lukáš a Reddy. Já byl jenom jeden kill, to jsme vyhodili, jenom jedna mrtvola. Je to dole do kuči, já jsem dost vás dělal, kámo, ale přijdu. Jo. To je v piči. Kisty čuráku, vole. To bylo trochu moc. Čo si mu to povedal? Dobré, dobré, dobré. Dobré, Miken. To zabil Nixa. Ja som si myslel, že to bude Miken, ale bol. Ja by som tam ani nebol. Dolan ma zajebal. Ja som vedel, že to bol Dolan, lebo on tam bol do piči. Aby nebol Miken, aby bol Bebovanie. To bol teda... Dolan, ty si to nahytil na radio. Asi si to doma je nahytil na radio, jak žebráka. Ale počkaj, ja som radio tam vôbec nikde nevidel, ja som to nepochopil, proč radio... Lebo ja som išiel... Nie, počúvaj, nie, to nebola náhoda vôbec, s Reddym to vôbec nebola náhoda. S Reddym to vôbec nebola náhoda. A potom som videl radio, jak je za ním. Ale ty si ma dobre čapol hneď na začiatku. Nie, to s Reddym nebola vôbec náhoda, pretože pri prvých dvoch mŕtvolách si bol Reddy, to nebola náhoda, že naslepo. To ako možno si nezabil, ale bol si proste pri tých mŕtvolách, chápeš to, na piču. Ako, však, a tam boli aj Miken tam bol, vieš, to bude... No však ja viem, že to bolo, bude to, ale... Ja som bial s Dominikem celú dobu a Dominik mne osvedčil ešte kolo pred tým, že ja to nemôžu byť, že sme byli celú dobu spolu. No, vy musíte počúvať aj čo. Pustite to. Dobre, poďme ešte raz a dáme tú mapu. Čo hovoria tie mŕtvoly, čo zomru, vieš. Však si videl, Miken išiel okolo teba, nestihol by dať kill, ty Pepega, a ty ho ideš označiť. Takže nestihol. Prečo by si kurva nestihol dať kill? Kvôli čomu by si nestihol dať kill? Rebega, Cigi, Dolan. Ty štetka, štetka. Dolan. No. Môžem to prosím ťa vysvetliť, že čo sa tam dialo? Išli sme doprava, kde sa striela a proste Dolan tam stál na mŕtvole. Akože on si mohol byť v svete, že to nevidel, ale proste... Ja som steroidy, jak som stál na mŕtvole, WTF? Pod tebou bola mŕtvola. Pode mnou, no tak to asi nebyla pode mnou. Takhle, mohla byť pode mnou mŕtvola, ale ja som na steroidy, no. Cigo, ale ten quest je dosť dlhý a ty keď si v tom queste, tak to nevidíš, to je pravda. Počkej, nejsou náhodou asteroidy jediný průhledný, kde můžeš vidět? GG, well played on, get cancer.
Čo ti? Teďka sa zojebal, teďka sa zojebal na tom, že říkal, že jsem neviděl přes tasku. Protože asteroidy jsou jediná věc, která jsou průhledná a vidíš přes tasku úplně krásně. OK, votnete mě, uvidíte, že jsem to já nebyl, pohoda. Dojebete si to, ne, fakt je mi to úplně jedno, já jsem si asteroidy pohodil. Ale zase, čo by robil kokot na mrtvole a stál na něj, keď prosím, počká, já jsem počul. Toto jsem to povedal, že Dolan není z tých, čo by stál na mrtvole. Asi bych nestál na mrtvole, jinak. Počúvaj, Miken, Dolan minulé kolo z toho reportoval každou mrtvolu a teraz ty to prečo nenáhlas, to vieš. No, protože on to dělal prý, hey, jako pičovina, Dolan. El Carlito, dík za tvoj sap, ďakujem pekne. Ale ja vás nechápu, asi bych tebe ten rekord nevyskočil. Elpa 13 mediátorí sa ďakujem a Loviček, ďakujem aj tebe. Ale ja vám říkám, že to nemohlo být kolem, nemohlo to být pode mnou, ja som to proste neviděl. A nestal bych na mrtvole jen tak. Ja... No nič dole, ak dlho budeš žiť, tak si piči. No, že pohoda. Ja chceme skipnúť, keď sa má mrtvole, to vám jebe, ne? Tak Pálo, chceš mi o tom akadlo? Ja mohol si to prejívať, ty cimbiana, asi to vieš, kebo. A nie to stalo. Pálo, chceš mi o tom akadlo, kľudne dám hod. Tímdou sme došli, že som to... Počúvaj. No, hovor. Takže s Lindou sme došli do tej miestnosti, kde stal Dolan na mŕtvole. Ale mu ho tam mohol niekto zabiť a ísť ďalej, vieš, on keď je v queste, tak ako, nereportne. To je ako halus, no. S tým ja fakt nemám vôbec nič spoločné. Ako mohol to byť aj psycho a nahlásiť mŕtvolu a povedať, že... Ja som bol nahlásil to. A teraz, keď náhodou Dolan nie je vinný, tak im to vyhovuje ako kod impostorovi, vieš? Ale to neznamená, že nie si nevinný. Hej, Squirtle, El Carlito, Elpa, Loviček, Pajdu, dík za vaše suby a Román, ďakujem pekne na tebe. Weekend Linda. Lukáš. Ja som dušík, to je jeba. To je bička. Ja tu analýzujem. Čo? Dušík. Dušíček! Čo to zabil? Mňa zabila Rebečka. Miken. No? Odkiaľ si išiel? Dělal som štíty a potom som bežel nahoru doprava. Dobre. A viete, kde som našiel telo? Ne. Našiel som ho v komunikačke. Tam som ani nebol, no. Toto je dosť na piču, keď si robil shield, ja stretol som ťa teraz spal. Počkaj, ja som ťa stretla pri shieldoch a ty si šiel tým smerom. No, áno, už ja sem do adminu. A ty ideš do adminu, Miken, takže ako... No, to sem... Som... No tak... No, tak ideš okolo tej miestnosti a nepozrieš, že? Ty. Tak, no, väčšinou sa do komunikačky nedíval, no, že sa väčšinou jakoby nikdy nic nedie. Tá mŕtvola bola hneď, počkaj, tá mŕtvola bola hneď v tých dverách, takže ty aj keď si prešiel okolo, tak ti... Tak to sa muselo potom, tak to potom musel zabiť TCG. Ja, takže ja som to zabil, hej, ja som to zabil. No, možno ako Rebeka ťa videla pri šildoch, videla ťa bežať cez komunikačku a ja som ťa stretol v palive, keď som vyšiel tým smerom a ty si vybiehal odtiaľ. A zrazu... Ale ja neviem, tam bolo vidieť, či kto ešte iný, ja ho nejak neflamujem, len ja som išla potom, tam sme sa stretli, tam sa ešte na mňa pozeral, či fakt robím task a išla som proste hore. Takže takto. No. Mňa by zaujímalo, Počkaj, Miken. To bol misklik tady. Mňačko Astatoro ešte, prečo je ticho, to by ma zaujímalo. No ja som omylil, kam miskliknul Astatoro, jakoby ja som tady klikal na volty na random, som si tady hrál a omylil som sa miskliknul, jakoby bez píči. Čo mám povedať, keď som nič nestretol, nič nevidel. Hej, Román, to dobre, čo ty zvládáš tu? Teraz som bol pri Redim, on tam robil klikačku. Ja som odišiel prej, bo som sa nezlakol. A ďalšia vec, mohol som ho jebnúť, lebo vystal dvaja vrahovia. Je tam aj Venta, mohol. Je tam aj Vrea, mohol som ho jebnúť, bol len jeden kill, čiže keď sú dvaja vrahovia, mohol som ho jebnúť, lebo som bol na opačnej strane od shieldov, Freddy ma videl, robil som 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 a nahlasila sa mŕtvola. Jako hlavne, druhá vec, ja bych nikdy v živote ako killer, kdybych zapadl niekoho v komunikácii, kdybych nebiežel doleva, ale když by biežel doprava nahoru, pretože tam je nejméně lidí, ale biežel doprava dolů k shieldu do Venty. Kdybych jakoby biežel doleva, kde je nejvíc lidí, pretože tam jakoby to je jakoby spojovačka. Tak jo, tak mě vodněte to. Právě staru. Oni vodli Mikena? Oni vodli Mikena?
Chudák. Rebeka byla 2 kg a Mikena odejbali preč. Chudáka. Kde to vychádza? Podľa toho, čo sa stalo vpravo, ako ja viem, že ma zabila Rebeka, ale podľa čo mi vychádzalo vpravo, že Cigo framol hneď Dolana, že stal na mŕtvole. A pritom tam bol aj Cigo, takže vlastne aj ho mohol zabiť. Teda podľa mňa to bude Cigo a Rebeka. Lebo tam sme išli, vtedy doprava na sekúrii sme išli iba ja, Rebeka, Linda ostala pri kafetérii a išiel tam potom Cigo a Dolaníček. Nikto iný. Robil si tásky v elektrike, keď som pribehol, neviem kto to bol, ale išiel som naspäť ku kamerám hore. Súr, nie mňa. A bola mŕtvola, je tam venta, takže nikoho som nevidel. Ja som pribehol do tej elektriky. A Satur, no to bola Satur. A kde si bol? Ja? No? Haló? Dolan? Ja som bol v kafetérce nahoře. Takže bol to on nakoniec? Tak ten koho to ja bol nakoniec, čo stala na svoj? Ja som na Medveji, bol som tam sám. A počúvajte ma, Cigo, Linda. Ja by som dal Dolana na základe tej prvej smrti, lebo tam sa normálne zubami nechtami sa tam držal ako kot, ale stále žije ten kokot. Ja ti hovorím, že jeden z nich je Dolan, to ti hovorím, podľa mňa. A ako na základe toho, že je bych stál na mŕtvole. Je to tak. Ja už som ti prvé kolo povedal, že ak budeš dlho žiť, tak podľa mňa to ty, lebo proste, akože môže to byť zhoda náhod, ja nehovorím, že nie. Ale ja ti hovorím, že je to proste pičovina na základe prvého kola. Možno si už vtedy spravil chybu, prichyteli ťa pri tom a udržal si sa tam jak kokot. Ja ti rozumiem, nemám jak sa obrániť, proste som si dělal task, nevedel som nic. Jestli to tak proste vidíte, tak ako bohužel. Ako ale na základe môjho neho môžeme prehrať, ale ako je to na piču, lebo sme 4v2, takže vieš. Zase mŕtvej první, oni vedia, že ma musia vyhodiť z prvých, lebo ja sa s nimi dohádam a prídem na nich, kápeš? Oni vedia. Ja ti Lukáš chápu proste. Ja som ich uhlavný nepriateľ číslo 1. Ale myslím si, že by sme tady všichni mohli vedieť, že ja bych takú pičovinu neudial, že bych zostal na mŕtvole stát, kdybych to videl. Počkaj, Lukáš, ty si hovoril, že to bol Medbay, ktorý tam nevidel a nevidel na šachta kamery do Medbay. Fakt? Áno, šachta je Medbay. No počkaj, ja vlastne počkaj, vlastne počkaj, ale my sme Mikke neumrel, my sme Mikke navotli. Sme Mikke vyhodili, no. Ale my sme teraz za Statora, ty si mohol prejbať Statora a ísť do Medbayu cez šachtu. Tak ale by si tiež povedal, že to bolo pri kamerách. Ja chcem len povedať, že tam bol iba Reddy v tej elektrike. Tak skipnime, ale podľa mňa je to pičovina. To oni skipli šiesti, keď... Jak mohli skipnúť? Kvôli čomu skipli, keď sú šiesti? Že daj double kill, sme prehrali. Jak si kurom... Jak si do piče mohli skipnúť? Vy siepli. Daj mohli skipnúť, to mi vysvedli. Ja oni vlastne počkaj. Ja, oni si mysleli, že videli Mikena, že bol vrah. Tak oni si mysleli, že iba jeden vrah. Tak kvôli tomu skipli. A, takže prehrali tým pádom. Musí niekto zvolať schôdzu. Je tam niekto? Niekto, do piče. Dobre. Nahlas som to, lebo podľa mňa sme dvaja killery. Možno sme vyjebali Mikena len tak, že to nemusel byť on. Len tak. A pozrieme, že to je Lukáš. Neviem prečo, taký mám pocit. No ja som s Lukášom chodil aj predtým, aj teraz. Ale môžeš to byť s ním ty, vieš. Len tak. Killery chodia spolu, vieš. Mne sa stále nezdá ten Dolan. Ešte jednou? Mne sa stále nezdá ten Dolan, pretože fakt sme ho tam našli a... Podľa mňa je to Lukáš, počúvaj, podľa mňa je to Lukáš a Linda. Kryjú sa navzájom, chodia spolu a chcú vyjebať Dolan a potom mohli nás prejebať. Hej, ale tú prvú mŕtvu som našla ja s Tigom. To je pičovina, ale kebyže ma môžem, tak už by ma zabila hore pri kapotéke na začiatku kola a bolo by to napríklad. Ale ja som pri prvej mŕtvole ani nebol, chápeš to, ako môžem byť slovo do mikrofónu. Ale to je pičovina, ti hovorím. A kto Reddy chce na mňa hodiť, tak potom je to Reddy, si myslím, do piče. Počkaj, prečo? Ja neviem, ale tu mi prišlo také... Astator bol v kamerách mŕtve, ty si bol pri Medbay. Áno, Reddy, a čo keď ten killer vyskočil na kamerách, proste chápeš? A teraz, ja som povedal, že som bol na Medbay, lebo som tam... Že by ho aj Reddy ho. Počkaj, nebolo na kamerách, nebolo nahoru mŕtve a Reddy. Dobre, ale počúvaj. A Rebeka sama povedala, že tam bola. Počúvaj, ja som zabudol, my sme Mikena vyvotovali, takže môže byť jeden killer, mohol to byť aj Mikke.
vieš. Ja si myslím, že je len killer upřímný teda. Ale, počkej, čak, ale ešte má kurva zaujíma, prečo Rebeka nepovedala ani kokot už 3 minúty. Však ja som vám vravela o tom onej, o tej elektrike, že ja som tam bola, ja som tam stretla Reddyho, on vychádzala, ja som tam akurát vchádzala a za tú dobu tam nebol nikto iný. Počkaj, raz si mohla ísť od kamier do elektriky, vieš? Nie, ja som išla z druhej strany, ja som si robila, one, ja som si robila benzín, tam čo je napravo, tam hneď kúsok od toho. To neviem, či som tam tak rýchlo speedrunla tých okos. No dobre, Rebeka, ale to... kolo predtým si hovorila, že si išla no. kamerám. A teraz si zrazu bola v elektrike. Kúchame, to som išla prvé kolo, lebo som si išla robiť medbay. Úplne prvé, čo bolo. Ale, som to ale predtým som vôbec nešla cez kamery, to som... Musíme to uvotnúť. Ja zvolím Dolana a Rebeka sa mi tiež nezdá. Ako říkám, chápu to, ale proste... Že chápu to. To vieš, že Dolan, že tu jej mamochy povieš, že chápu to, nic s tým nemohu udelať, nemám vás ako přesviečiť, chápu to. A to hovorí úplne vždy, keď ho niekto prejmne, vždy. Dolaníček. Dobre, teraz podozrejú buď Reddyho alebo Rebeku. To isto už nájdu nejaký solution. Rebeka je herec, že? To pochytila nejako niekoho do piče. Kurzy herectva. Od Astatora. Do mňa? Ale piču. Kurzy herectva. Posledný task. Plik. No, nechcem byť kokot. Ale musíme to doriešiť. Aj no, to je pravda. A čo nám chceš k tomu povedať? Musíme proste doriešiť a že Rebeka hovorila predminulé kolo, jak sa hovorilo o tom Astatorovi, jak tam skapal, že Reddy ho tam videla jediného. Takže ako, no. Plus Dolana si je očividne retardovaný. Ale to ja som ho videla, aj keby, no síce to neviem, no možno tam prešiel šachtou, ale ja som akože videla, ja som tam došla od tej, z tej pravej strany, čiže ja som ho videla už iba vychádzať do tej ľavej strany, takže počkej, neviem viac. Teraz hovoríte o mne? Áno, áno. A kde ma čo videla? Čo? Veď ja som bol... Ty pepek ja a to tej elektrike ešte, čo si tam bol. No áno, o tom vravíme. No hej, bol som celý čas bol v elektrike, tam pribohla Rebeka. Niečo tam robila, ja som išiel pre elektriky, ja som na kamery a na kamerách bola mŕtva, ale tam bol Astatoro. A potom som myslel, že to je Lukáš, lebo Lukáš povedal, že ho v Medbay. Viem, že nejsi jukebox, ale jednu by si mi mohol pustiť dobrá duša. Potom mohla ísť od tých kamier a prísť do elektriky. Ale, no dobre. Je to haluk proste, lebo ja ti hovorím, že ja som to Medbay naozaj bol, naozaj som to bol sám, robil som si skeň. Ok, dobre, tak potom to môže byť Rebeka iné, lebo mohla ísť od kamier. Aj niekoho som potom nevidel, preto mám s toho piči som, chápeš? Hej, 30 sekúnd má nakýl, alebo 35, takže dá sa robiť takto. Počkej, teraz keď ho vyvoltujeme a vyvoltujeme na piču, tak proste stále máme šancu, lebo dva vrahovia nejsú. Lebo už teraz by bol kill a vyhrali by. A koho chceš votnúť? Pod niekoho určite, ale nechcem to zahrať na ruletu zase. Je tam, Lukáš hovorí, že ale každý môže to zvolenie len raz zavolať. Reddy hovorí, že videl Rebeku, uteká do elektriny. Ale bolo nás tam viac, rozumieš tomu? Tam je tiež ak tam. Bola na to je Rebeka, a keď nie, tak je to Lukáš. A keď nie, tak som kokot. Si kokot, a tu podľa. Dobre, robme tásky, budeme na to, len proste diskusia. Škrti ma tričko, škrti ako kut. Hrdlo mi to rozjebe za chvíľu. Posledný task. Vlastne impostori dneska vyhrali iba raz, že? Reddy s oným, za Statorom Žiským. To neviem, ak toto nie je, tá Rebeka bude mať ťažké momentálne ako kokos. Rebeka by mala zabiť buď Lindu alebo Lukáša podľa mňa. Lukáš na ňu príde hneď.
že by... Lukáš, čo myslí? Takže to byla prostě robota. Byla to, jsem rád, že jste mě vyhodili jen tak, když jsem jakoby Dolana odhalil první kolo a nikdo ho nevyhodil, jsem velice rád. Čekaj, ale to počúvaj, to je jak Dolan je, ty si retardovaný jak oni, jak Grinder normálně. To je piči s tebou, fakt. Máte tam kód na novou mapu. Rebeka, že ty se ale zamotala. Já už vidím, chalani. To právě, že tam jsem právě, že nebyl. Ahoj, Reddy. Čau, Reddy. Ahoj. Čau, Reddy. Ahoj. To byla na piču schoda náhod, tam prostě na ten no, začátek. No, to byla. Počkej, já jsem si myslela, že ty odjdeš, že to všimneš. A to je úplně jedno, že to byla schoda náhod, kamo. Můžu mi říct, co to je za argument, že já jsem si dělal zbraně, já jsem nic neviděl, takže moje zbraně jsou průhledný jako kot. No, já bych tě, já jsem tě jenom inside chtěl vyhodit, kamo. Což taková, ty máš takový štěstí, že... Ale to to, ale Mikina, jsem myslel, že jsi byl vážně vrah, lebo však nebyl kill, byl jen Astatoro. A treba nám jedného. A někoho sehnat? No, keď máš... Jste tam na slebo? Jsem furt mrtvý do piče. Co mám za farbu? Tady potřebuji novou čiapku. Čo máš? Táto. Farbu, no. Táto čiapka, kamarádko, ti hodím s tým stopsom, bude topečka. Čo ti to je tvoje sen? Diamanty v Minecraft, kokot a normálně farbu a zajebe si rohy ještě do toho. Teraz žiješ svoj sen. Teraz si žiješ svoj sen. Presti mu smutit. Si bielý konečný. Je som tá, on je čierny a je akože čert a ja som bielý a som aniel, chápeš? To je kukni sa. Rider, čau, sa chceli spúsim, dobre? Pustím, čo sa prída sama. Vincenzo! Nedáme kill cooldown na 30? Nie. Do piče? Ne, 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 to ako v pohode. Čúvaj, s Redim sme to vybavili úplne, že jednoducho na 35. No ale to tam bude stále vyhodil niekoho jen tak, mám pocit. To Dixa, nie? Nie, ale jo. Čo ti jebe? Kokot. Lebo to ide. Počúva, ale jebe ti, však to bola halus. Len Resnik proste komunikuje, vieš, keď zomre ty, to je tiež ako halus. Vyšetrovať. Však lebo ja nechápem proste, vy ak ste mohli dopustiť ty kokot jen tak voltovať. Ale im by to nenapadlo, oni by si mysleli, že už je iba jeden impostor, keby to nezaziapeš, chápeš? Ale však, ale to bola iba domienka, že ja ako chápem aj, ale to bolo ale... podľa mňa pičovina. Vždy, keď sú proste šiesti, tak musíš vyhodiť, podľa mňa musíš nieko vyhodiť. Vždy. Lebo nikdy si nemôžeš byť skoro istý, že to je impostor, hlavne pri tej našej debate jebnutej. Ja som doteraz nepochopila, prečo sa votoval Mike vlastne. Mike bol na šildoch, a Rebeka ho videla na šildoch, a on išiel to. Mike na framely. Čo? Ja už ja som takový 4x krú beď, a 3x sa nechteli vyhodiť, neviem tak. Ty si ma presvedčil, že to je Mike. Seba, čau. Čau. Mike, dobre, čau. Čau. Druhá mapa je? Druhá mapa? Ne. Dobre. Navždy crewmate. Mate, ba. Astator Lukáš. Vincenzo a Rebeka. Musel vidieť. A? No, Dolan. Musel ho vidieť. No, tak teraz mi vysvetli. Dolan, drž piču, nahlásil som mŕtvolu ja a ja už neviem, či si retardovaný, alebo si kokot, ale proste prečo nenahlásuješ tie mŕtvoly? Dolan zase stal na mŕtvole a nenahlásil. Je to Dolan, počúvaj. Ja rest utekal z tej úplne správa kokotiny a hej. Dolan išiel za ním. A bol sa my sme byli na levo a ja som sa teraz sa to prepečí, ani obaňu. Bola som v restom 5 sekúnd predtým, ako zomrel, môžem k tomu niečo povedať? Išla som ja, Rest a Rebeka, sme boli na tej rakete. Ja Aho. Som si robila ten quest a keď som ho dokončila, tak oni obidvaja už boli preč, aby ste vedeli, že bola s nimi Rebeka. Hej, ja som bola, ja som išla oprať elektriku a on išiel asi do druhej strany. Ja som bol na levo, No povedz mi do piče, lebo robíš kokotiny. Zas prvý, však by ma musia vyhodiť. No prehrajú hneď. Nie, nepribiehli sme tam, ja som dávno už to mal. No nic, tak to už je dať dobre. Dával sem.
ten led, proste tú teplotu toho ledu na minus 20. Áno, to som robil aj ja. Ale nemôžeš, Dolan, úprimne mi povedz. Šli sme spolu, ja som ten lad už dávno dorobil a ty si tam ešte stál. A stál si zase na mrtvole dobytky. Ja som první neudial led, ale první som udial to přepnutí to tlačítka. Co je vlevo od toho ten tázor. Dobre, Dolan, drž piču, ešte to ma tady takhle nechám. Vlavo od toho a prečo si robil čo? Dolan, a prečo si robil čo? A předtím jsem robil elektriku ještě před tím vstupem do té místnosti, před tím tunelem, tento bludiště. Čo je elektriku? No to bludiště prostě okay. Před tím, co děláš. To robiť no, mohol, lebo ten oný no, nalabota prepínáš potom. Nikoho som nevidel na tom bludisku, ja som bol jako, na kamere. A prečo ste sa zase nereportoval, lebo niečo mi vysvetlí iba? Ale však ja som to nevidel, ja som odešiel z tásku a než som skliknul... A hej, aj minulé kolo si to nevidel do kutu, vieš? OK, tak mi dejte, no, pohoda. A to sa aj skipnul, pretože ani neviem. A pojďte si do píče klidne. Pohoda. Ja sa neboj, no, to za to minulé, to ti musíme... Reportli ste ho? Áno. To report tlačítko ti svieti, normálne vieš na koľko jardov od mŕtvoly, to neviem, nerozpoň. Týkajme na tejšie prekvapení. Ale tak to vieš, ty si to potom nám prehral, tým pádom. Určite. Áno, keď sa nám prehral, takže vlastne van killerom, pekne. Parádička. Paráda. To bude druhý vrah. Myslíš, že bol Dolan druhý vrah? Že by ho náhodou len vyhodili? Chúďa. Poďme, nebude Dolan vrah. Rebeka a... A uvidíme kto. Jaký aim chat? Ide to? Ani jeden mi neujde, ani jeden. Stihol som to? Len to stihol. Okej. Okay. Ty koko, no tak to možná Dolan nebolo. Realus. Ajajaj. No, teraz bude double killíček. Ja som sa mrtvolu u tý rakety, jak tam sú tie vykřikníky 4. Či u jaký rakety? A byl to Dixon. Jo, udrila. Inak môžem spomenúť predtým, čo Linda rozprávala, že kto bol s restom naposledy vtedy... Áno, chcel som to isté povedať. Chcel som presne to isté povedať. A to bola kde? To bola Rebeka? Ja som bola teraz na zbraniach. Áno, to je jedno, to nevadí. OK, tak ma otnite. Ja som počul, kde všetci boli. Jasné to, kde si bol? Ja som bol na dolnej strane vľavo, ak je ten strom a doplňuje sa hore, dole, hore, dole. Ja som bol najprv robiť tu pri tom ľavovom onom do piče v strede. Teraz keď sa našla mŕtula, kde si bol, len to chcem vedieť. V rúmke tam, kde začíname, keď sa odvotuje. Oni sú dvaja, chápeš? Ja som dělal také kartu, potom som dělal to IDčko, potom som dělal tep kolobnier a běžel som nahoru doprava. Rez nahoru do Petlakovej? Počúvaj. Nicho, našiel som v Petlakovej mŕtvolu a Vincenzo nahlasil skorej tu na zbraniach, nech ja tu one a boli vyjebané svetla a vedel som, že tam niekto iné. Tak tohle kamaráde neviem, ako bez zela nezhodíš. No, počkaj, no, na zbraniach mŕtvola? V Petlakovej je mŕtvola, jak ideš z hora cez Medbay, jak ideš cez Medbay do Petlakovej, urobíš a potom ideš dole. No tam sem blnul, akorát ja sem na mŕtvolu. To nie, vy nedáte preč tému od Rebeky, to zabudni, lebo si druhý. Áno, to je pravda. Vravím vám, že s Restom bola naposledy Rebeka, obvinili sme Dolana, ale sú dvaja vrahovia. A Linda to pravila, že ju videla a Linda je teraz mŕtva. Ja, Linda, Rest a ešte niekto bol na tej druhej strane. Ja som robila ten vykričník. Vyklikala som ho, vypli sa svetla a išla som proste naľavo, išla som ich opraviť. A Rest šiel do druhej strany, asi keďže som ho nevidela. Ja do piče. Neviem, čo viac hovorím. Flipnout a Rebeka je nevyzbolečná, no, tak je to tam cieľom. Musím pomstiť do bnicu. Že musím pomstiť do bnicu. Ma to bude rodne projebané, ale to ide, alo. Takže easy elo v tejto hre. Ja mám myš. Som strašne dlho nenabíjal myš. Tak mi zhasne. Čo?
Hop, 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 hop. Jsi mrtvý? Jo. Ako prvý. Som zvedal, jak sa zahrá Miken. Či to lupne, alebo nie. Ukáž, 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 ukáž. Piče, Cigo ide za ním. Cigo zomre teraz. Nie. Ja ho dám zamkou, to je ale nepríjemné. A peniaze, hneď som ich zacítil. Chudák Mikeno, tam nemôže nikoho zajebať, oni sú furt v staku na sebe. Hej, Randy Oz, jeden juný sub, ďakujem, Lolček, 3 mesiace, 3 sub, ďakujem. Díkyčko. Ono sa... Dobre, tak ja viem, kto je na... Počkaj. No, tak teďka som našiel telo kamaráde úplne akoby napravo v lobby. Ko? No, Lukáše. My sme s Dominikem teďka behali celú dobu, nahodili sme svetla, potom sme bežali dolu na vzduch, keď sme dali tam preč. Aha. Jo, jo, jo. Tak a celú dobu sme behali spolu a teďka... Dobre, tak je to Vincenzo tým pádom. Kamaráde, ja sa ju Vincenzo tým pádom. Že Cigi bol jediný, ktorý dával distraction preč z Rebeky, vieš. Yep. True. Počkaj, a ja som Dominiku, ty to bude taká potvrdiť, že ja som bol celou dobu s tebou. Jebte rád to, že majú... Ale bol aj posled... Ja ti neveřím ani koko. Takému neveřím. Kolik je bytásku? To jedno. Ja to čistý. Vy to idete takto prejebať. Pamätajte si, že keď umrem ja a ja to nebudem, tak to je Vincenzo. Alebo... Tak je to možná ešte Miken. Bol ešte Miken. Bol ešte Miken. Celú dobu. Jo, my sme behali celú dobu s Dominikem. Tak tam musíme ísť, ktorý prebehať to rytmo, som to procent, když sa sme behali. No jedno. Poďte na to, že som to ja. Dobre. Ja už som ako dal rytmo za nové. Ja to mám takto, kúknite sa, takto nechám si, dám, že skip vote, aby ste vedeli, že som čistý. A môžete ísť do piča. A co teda obvinil Rebeku, tak když tak je to Mikeno. No. To... Ten Asator je borec. Preto Asator nespýtal ty koho, že čo robil Vincent a Cigo. Keď majú alibi, tak jasné, že naposledy kto bol s Plačkorysom bol... Miken, do piče. On teraz volá emergencia, Prečo nerobí otázky nikto? Nejaký ghost je afk asi. To nemôžeme nechať tak, že vyhraje. Hep, teďka som bychal... Tady tohle halu znovu. Ja som teďka bychal. Je to Miken. Je to Miken. Poslouchej. Dominik, my sme celú dobu behali spolu. A normálne... obvinil Rebeku, tak je to no, seď ty. Ale ty jsi byl jedinej z Lidpauze mimo a ty jsi hnedka obvinil Lidpauze. Bez piči, Dominik, mi musíš věřit. Teďka, Dominik, já to nechám na tobě. Obvinil jsem ho. OK, uvěříš Mikenovi, který pořádl, že? Jo, ale nechám to na tobě. Teďka celou tým máš každý odhal, kamaráde. Kamaráde, ani jsem ho nenaksnul na Rytmauze, ale byl to Astatoro, protože odváděl distraction. Nebyl jsem to já, kdo ho natknul, jenom jsem to pak rekával. Hnedka na startu řekl, že to musí být Rytmauze. No a proč řekl, že vy dva jste spolu. A Rytmauze řekl, že v tom případě to je Vincent, hnedka na startu. No ano, my jsme si do Mika běhali celou hru. Nebo řekl Miken, že to bude ten Miken nakonec, který ho obviňoval hned na začátku.
Pičo, Dominik, musíš mi takové bez piči. Já jsem říkal, že to je Rebecca. Já jsem říkal, že to je Rebecca na 100%. Proč bych, a očividně je to ona, proč bych ji z začátku flamoval s váma? To je úplná koketina. No, aby ses potom, že ho neprokecal, ty Magore. No jasně. Kdybys byl jediný kámo, kdo by nevoutul, tak by tě hned voutuli další kolo, že jo? Jo. Proč jsi mě nezabil, Miken, když jsi zrovna běhal? Jako... Já to nejsem, ty Magore. Jebej ti na hlavu Dominik. Teďka bez piči. Ja by som ti veril na 100%, ale ty proste, ty si to mohol tak dobre zahrať, Miken, že si si zrobil alibi u mňa ako kot. Na milion procent si udelal alibi. Ale kamo, ja bych zabil tolik lidí, kdyby sme spolu celou dobu behali, chápeš? Kdyby sme vyhodili Rebeku hned na první kolo, kamo, jsi Magor? Keca jak hovado. Jak bych to kamo stihl, Dominik? Ty vole. Já jsem, víš co máš za štěstí, Dominik, já jsem tě nesil kámo zabít, nebo na startu. Já jsem chtěl zavřet dvere, ale oni byli ty jsi mě viděl, jak během tomu tlačítku s tebou, a Satora, ty vole. Ale já jsem mě viděl. Miken tam ani nebyl. Kámo, poslouchej mě, já jsem to, že tam jsou dvě cesty, že jít k tomu tlačítku. Já jsem ještě dneska nepovedal ani jedno slovo, vy si mám říct zájmele jako prvého, já vás prijebem normálně. Miken, já jsem vedl, že jsi to tak spravil, ale... Ja proste som nechcel bať teba, lebo som sa bál toho, že keď to nebudeš ty, tak budem zabotávaného kokota, vieš? Ja len kvôli tomu... Ale ten play... Ja proste... On to zahral tak, že on si zrobil totálne alibi u mňa, potom si na sekundu odbehol a zajebal... Kamo, jo, ja som... Kamo, to byli tak kvek kvekkeli, kamaráde, a som to dělal ty pičo, no to bolo kamo, kvôli sa fakt, to. Tam si. Zrovna ako prvý zás? Nie, teraz budem impostor a skočím pred niekým do žachty a hneď ma vyhodí ako prvého. Čo si je? Čím ďalej tým kúkal? Ja som sklamal seba samého aj svoje presvedčenie do piče. Lebo som uvedol kamarátovi, chápeš? Názor, buďko. Zavrel chat. Viděl jsem na obrazovce double kill, ale nevím, kde byl Ciggy a Miken. OK, já k tomu můžu říct, že jsem Ciggyho viděl odcházet zleva z toho stromu, prosím, jak je tam místo, jak tam vyhazuješ ten trash. To šel někam doprava na sníh. Já žijem, ty kokot. Já normálně nevím, ale povedz mi, že proč si běhal jako spasený při storage? Išel si dnuka, vyšel si vonku, běhal si tam jako doplašený zajac. A čo som mal robiť? Že vás sledujem, ty kokot. Však tasky? Ja, počúva, ja už od nikoho sa neodlepím ani na sekundu. Ja ti hovorím, ja nebudem zomierať. To zabudni. To ja už sa držím každého a krieš. To pokiaľ ma niekto neuvidí, že zaskenujem a nebude sa mnou behávať stále, tak to mám piči. Počúvaj, viem, že Miken, Dixo a Rest boli jediní, ktorí šli dole smerom doľava. Takže... Počkaj, ja? Nie. Ja. Miken, Dixo a Rest. Čili jediní, ktorí šli smerom dole doľava. A počúvaj, jediný... už teraz si vymýšľaš pičovinu, kvôli tomu, že tam bol aj Dolan, lebo sa tam bol so mnou. Dolan. Dobre, tak ale jeho som nevidel, tak preto. Dosvedč tu Dolan okamžite. Jo, je to tak. Dosvedčím to. Ale Rest, ty si šiel potom kam od toho ty pičoviny. Kam co si šiel ty dělat? Za task. Išiel on k stromu. On bol v komunikačke? Tak ke stromu si šiel, jo? K stromu som išiel, no. Tak to zase nešiel. Ja typujem, ale jako? Stavit, pozor, jako kokot na Resta. Ty si šiel pod tý komunikace, jak má sabotáž. Tak jak som myslel s tebou, hej, išiel na pozrieť doprava, či náhoda mne je nejaká mrtvola, klikal som report celý čas a potom som išiel smerom k stromu a zvolil poradu. Takže neviem, kde to presne vyplo, okay, prvý ťahu možno? Ale v tom prípade tam ale si niekde musel potkať Cigoše, pretože on tam teď odcházel. Cigoša sa mne stretol.
No, tak to je takový. Vôbec, ani slovo. Ja som videl Cigoša som nestretol. A kde by som ho mal stretnúť? Však ti to říkám, že odcházel od stromu, tam proste ven na sníh. Počúvaj, sú to počkaj. No? Však teraz sa reportol, lebo sú dvaja mŕtvi a nikto nevidel mŕtvolu a ty povieš, že si videl ako ciga mŕtvého, alebo čo? Či čo sa deje teraz? Živého odcházel od stromu. Ale je mŕtvy. Takže ho videl ako posledný, hej? Tak sa zajebal ty. Dobre, kamoško. Dobre. Ale ti pozor na arest, ako mne sa tiež nepáči. Či ja som nemohol povedať, že som išiel doprava? Do onemu k stolu? Lebo tam bola kurva. Ja sa musím ísť povedať. Rozmýšľam kto na museli alibi. Rozmýšľam kto nám vytvorí alibi, čo je najlepšie. Lukáš asi, Plačkoris. Budeme utíkať iba s ním. Musím, bohužiaľ. Dobre, kam mohol ísť? Mŕtvolečka pri elektrike a choďte do piče, mám značite. Zajebím vás všetkých, ti hovorím. Nešartujem auto. Nie, rest to nemohol byť. Nie, beď, ty si bol oné, ty si bol konnou na zbranie. Dixo s Lindou mne teď videli biežec zprava dole, to tak. Ja som bol celý čas s Lindou, ona bola aj na skene a celý čas... Dixo, prečo celý čas čakal? Dixo, počúvaj, ty si ma frejmol jak kokota pojebaného prvé kolo. Jebe ti. Ne, to som bol ja, čo ty? Tak ty kokot. Ja som šiel za tebou, lebo bola tma. A držal som sa pri niekom a proste išiel som, že buď alebo. No lebo ty si čakal na ten sken, potom si sa na neho jakýby postavil, že sa ideš skenovať a hneď si bol za mňou aj tak. Však iba som išiel za tebou. Aha. Dixo, ty si nejaký vyzvedáč a vždy drží špičku, sa mi zdá, vieš? Jak? Dobre, doteraz kapal naposledy, kde bol, vlastne mŕtva bola pri elektrike, kto to bol posledný mŕtvy? Astatoro, dobre, kto bol za Astatorom, kto ste ho kde videli? Ja Lukáš a Rebeka, ja som bol pri meteoritoch a v... A elektrik... No tu... Ja som teďkom bežal ke svetlu. Dobre, počkaj, kde si ho nahlasil? Pri elektrike. Ja som otváral, ja som prišiel, ja som videl mŕtvolu, ale klikol som náskôr na dvere, ja som to zrušil náskôr. Ja, Dolan a Linda sme to nemohli byť. Čiže ostával Lukáš a Vinxen. Ja vám hovorím, že som teraz naposledy plnil dole fľašu. Najprv som bol s Restom, bol som s ním, strieľali sme spolu... jak sa to volá, meteority, tých 20 meteoritov, čo máš trafiť. A potom som išiel ja do lava plniť fľašu. To je všetko, čo viem. Ten je ako tichučko teraz. No tak počkám aj domluví, ne? Ja som delal tie fucking kormidla, co sú vľavo dole, nebo jak sa to menuje. Vychádzal som tam vypúšť svetla a bežel som nahoru k elektrice rovno. Počkaj, kormidla si kde, vedľa ktorej miestnosti, lebo ja som išiel s Lukášom aj s Rebekou a ja som ťa nevidel vôbec nikdy tam dole. Ja som bol vľavo dole delať kormidla. Vychádzal som ven, vypli sa svetla, vyšiel som k elektrice. No ale pri elektrike bolo mŕtvola, nie? No veď to teraz bolo, že išiel priamo k mŕtvole. Aha. Ojaj. A ja neviem, či som ho videl pri tých kormidlách, ale... Určite řekne, bych byli postrnoch, jedu přímo k mŕtvole, ty vole. Čak to je, no toto divný. Hezky čest. Čiže ja samozrejme ju zase, ja musím rozprávať všetko, non-stop, chápeš? Ajaj. Ja som chcel len ripnúť, ja som ho nechcel vyhodiť. Ja som chcel len ripačku rýchlu, do piče. Ježiš, to nepresvedčí hneď taká rozsračka skurvená. Boha! Prasačieho. Tak, to je pekné na píp. Dobrým s týmito bláznami. Píče, oni behajú spolu jak kokoti. Ja keby som dal skip, tak by mi prežil alebo neprežil? Bože, možno niekoho sredme dole. To pič, ja som nedal skip, ja som pekný kokot.
Musím byť rýchlo kamerám, čím skôr. Oni to neprišli robiť? Do píče. Tonič Restik, D, jednoznačne máš slabý potenciál na impostora, D. Pozrieme sa, ako chytiť. Oh, počúvaj. To bol. Ja, ale počúvaj. Aha. Predstav si, počúvaj, Vixen, ja som nedal skip vote, ty by si to prežil, mne je zle, koko, ja som dement. Počúvaj. To je jaká ináč pičovina, že keď to neskipneš, tak to dá hlas tomu, že ťa vyhadzujem. To je jaká pičovina, podľa mňa. Ja som sa vyšťať. To není jedno, pretože ani ja som nedal skip, pretože som si neuvedomil, že tak málo času to je. No. Ja som mohol taký zakrániť. Nie, ale Rez normálne 3 kola umre prvý ty kokot a zrazu neumre, prežije a nikomu to neprije. Ja som povedal, že to je Rez a zomrel som a ty kokot by nič. Však ale počúvaj, ja som to úplne dokurvil jak kokot s tým stromom, to som úplne dojebal jak hovado. No, to si dojebal. No. Ale napravo mi tam niekto myhol, počúvaj, vieš prečo ale? Lebo napravo sa mi tam niekto myhol, pri tom, že tak som tam nemohol ísť, lebo to by bolo úplne napadné. Tak hovorím, že strelím naslepo, že ničišiel som k stromu a tam dolan pojebany. Či je cigo, či kdo. Ja som tu, za mňa môžete. Poďme. A toho pri tej elektrike si zajebal ty, či nie? Nie, tiež nie. Okay. Ono je Vincenzo otrol hlavu a Rez sa na ňoho kúka, že reporti to a potom Rez dišiel hore do kúkačka si nemal Vincen a ja že dobre. Čo si blázen. Len to už je normálne na hovno, že keď hráme a normálne si 3 alebo 4 dní není impostor a potom si ho ideš zahrať, tak to normálne si normálne v šoku, že čo máš spraviť, ty kokot. To si normálne v šoku, že čo máš spraviť, vieš? No ma netušíš. Prečo nevím tasky žiadne? Ja jen to vypnuté. Vík Linda. Takýto vent kill do piče. Pomsta. Jop, viem kto je vrah. A ani neskúšaj Linda, lebo som ťa videl na kamere. Takže jeb na to, proste Linda, videl som ťa na kamere a... Koko. Kde si ma videl na kamere, keď ja som v hlavu dole bola? Nie, by som vtedy si viackrát impostera dá hrať do piče, nech ona sa do toho zazná. Nie, ma dostanem. Nie. Ty si zajebal, Resta, to ti dám teraz kokot ruku do ohňa za to. Linda, ja hovorím vám, nie. Votujte Lindu. Ešte ste ma stretli, Lina, ako som chodila. Nie, Linda ma repol. Kde bol mŕtvej? No ja neviem. Napravo, kde robíš tú kokotinu. A na kamere som videl Lindu. Kurva. Rýchlo spravím tasky a skočím si to nájsť. Ja som kúkal kameru, Linda pribehla ku nemu, zabila ho a akurát vypadli kamery. Jeb na to, proste votujem Lindu, je to preto Linda. Som stretal, berte mi, neberte mi. Naľavo a chodila som. Ale počúva, ja som hneď od kamery bežal k Restovi. Ja som vedel, čo sa stalo, ja som ťa videl. To neskúšaj na mňa. Mm-hmm. Ale to by čas som prední, no. A to ti myslíš, že to nie je Linda? Je na to, Astatoro, je to Linda, vieš? To ti myslíš, že to nie je Linda? Nie, šo klasicky jeden obviní druhého, dáme ho všetci, dávam seba. To si myslíš, že to nie je Linda? To dobre spravila, do piče. Ja som sa videl s Rebekou iba a s Vincenom sa spravila dobre, do piče. Počúvaj, priamo na kamere. Jakoby nemá žiadny alibi od nikoho, takže bych tomu veril, no. No, stretla som aj Mikena, on Miken je mŕtvý, aha, a ešte niekto. A ty si čo myslíš, Cigi? Akože ak Dixov je, že bol na kamerách, tak ja som išiel okolo, išli sme, že... Kto videl Dixa na kamerách? A teraz som akože na kamery a nevidel. Ne, ja bych ako Dixovi skoro i vieril, no, ale to proste bola kamera. Hovorím vám, je to Linda. Vám hovorím, že ja som dala seba, veď. Dajte mňa, veď jeden ma videl, takže som to ja. Hej, dávam. Tohle v tomhle nevieřem. No. Že jeden ma videl, som to ja.
Nie, že ona ich tým chcela presvedčiť. To nie, ty čer by si to zle pobrali. Ona chcela povedať, že... by si to zle pobrali do píče. Jak to ona myslela. Ona to myslela tak, že vždy strieľame na blind úplne, vieš, že na random. Že keď jeden niečo povie, tak sa... Do píči, čo je tu slov? Tam nešlo o urážku, čet boha. Vy ste pepegy. Hop, hop, lebečka. Black Diamond. Počkej, máme tásky? To bude rýchle jedličko. Aký do pozíci zakrmeť na tom vždy prvý? Super, úplne som nadšený ako hovado. Úplne som nadšený ako hovado. A za posledných 15 hodín som bol vrah raz. Takže a hneď ma zhalili. Úletik. Úletik. Červená, žltá. To je ružová či fialová? Up. Som našli duch? Víš, aspoň to mi ide. Najrychlejší duch. Piče. Videl som, že Rebeku žltú mŕtvu na monitore. A? A je jenom jedna mŕtva, tak ja si myslím, že Linda to bola. Mhm. Bola. Tak ja bych řekl, že to Dixový bejt nemôže. Ja som naposledy Rebeku videl... Lukáš nejak nevypráva, že? Pod skenu. Či to sa mám zdačiť? Lukáš nejako nevypráva. Kto si myslí, že to Linda nie je, lebo som celý, kto by tak obhají, alebo tak. Ciki, ty si... Mu klepla. Pre minus na Kasper. Ďalší minus si nám Kasper. Čo? Ej, to by to mal spraviť. A kde bola mŕtvola? Nevie sa. Len hovorím, že ja som videl Dixa hore, lebo som stretol Dolana. Dixa to nie je na 100%. Na kameleonovi, alebo... Ja viem, že ty si tam stretol Dolana, ale ty si prišiel ze zhora, ne? Si musel prísť. Ja prišiel z hora a stretol som tam Dixa na ďaleko hľade. A Rebeka tam nikde nebyla proste. Erika Žumpa je kanalizačný objekt, aj to nádrž určenú na zachytávanie odpadov vod a splaškov, nemá obtok, používa sa na prv v miestach, kde nie je možné napojenie na kanalizáciu s čistiarňou odpadových vod. Ja som teraz bol strieľať asteroidy. Sedimentný, fakt. Na čo? To asi ešte neprešli takéto pičové. Ja som videl asfaltora na kabelech a potom som delal strom a šel som na elektriku. Ja mám typ, ale to uvidíme ešte neskôr. Vypnite si streamy, lebo tu sa tipuje. Mám tip presne. Ten, kto najviac kričí inak. Jaj, čo rytmauzy? Čo? Vypnite si to ty. Čo? Ideš. Mohli prosím niekto vystrediť význam tejto hry. Je to pre 10 ľudí. Z toho sú dvaja vrahovia. A ty nevieš, ktorý sú to a snaží sa na to prísť. Ktorí sú to a vyhodiť ich. Oni sa snažia všetkých povraždiť a ostať skrytí. S tým, že keď nájdu nejakú mŕtvolu alebo niečo, tak sa diskutuje, kto čo videl. A snaží sa odhaliť vraha. A ja som teraz zomrel, takže už iba pomáham za Kaspera tu dorobiť nejaké tásky. Ktoré keď stihneme spraviť, tak vrahovia prehrajú. Takže buď môžeme vyhrať nad vrahmi tak, že urobíme všetky tásky a nestihnú nás pozabíjať všetkých, alebo že dokážeme odhaliť vrahov a vyhodiť ich preč. Vyvoltovať. Nemali sme si pre to jedlo. Nemá potom nečakajú, že? Idem pre jedlo, počkajte chvíľku. Mám tasky komplet. Okay. Ďakujem za výsledne. Ej, nemáš začo? Citadelka? Jo, pardon. Jo! Hneď som dužiť. Mŕtvolečka. Vík sa na niekto jebol, ak išiel od tej tyče z generátoru. Čo? To je nikto, že niekoľko ľudí umrelo. Degenerátor.
Ľava tyč. Poved mi, Astatoro. Strašne si myslím, že to bude Astatoro, chlapci. Dobre, áno. Astatoro. Poď ma a prehráš hneď. Poved mi, kde si našiel mŕtvolu. No, medzi ľavou a pravou tyčou pod schodami. No, lebo ja som bol teraz napravo hore, bol som tam si dorábať posledné dva tasky, čo mám. A keď sa fixol reaktor, najprv odtiaľ dobehol Dixo, ten išiel do, jak sa to volá, do tej pretlakovej, či jak sa to volá, proste napravo dole, ako keby cestou. A teraz na konci, jak sa to reportlo, dobehol odtiaľ za mnou Cigi. Je to on. Počkaj, Lukáš, ja len ti jedno poviem, že s Vixenom si ma videl odchádzať ešte z pretlakovky, kde som bol s ním sám normálne 10 minút. Kolo predtým ma obhajoval, že som bol sám s ním, robil som kabely a nedal som ho. A vravím ti, že keď nie si ty, Lukáš, tak to je Cigi. A Dixo, ty... Nechce byť konkurál vyhovárať sa na mŕtvoli, ty koľko, čo sú niekde pohádané. Ale vedel, si môže pamätať, čo hovoril Vixen, to je, nejde o to, že vyhovárať. Ja ti môžem povedať, že môžeš si pamätať, jak ty koľko neviem. Môže. Povedla, že aj, samozrejme, že si môže. A dobre, Cigi, ty si vrah, čiže ty z teba sa... Ale víš, Astatoro už akrát po sebe nahlasil mŕtvoľu. Dobre, chalani, Astatoro, čo povieš na to, keby sme to zahrali inteligentne a proste dorobili si tasky? No. Podľa mňa chýbajú tak 3 tasky. OK. Takže Deventko prehra. Hej, kto tu má nervy? Deventko prehra. Aha. Toro, to čo bolo? Ani to neskúšaj, bratku. Toro, to čo bolo? Lukáš. Takto sa rýchlo nahlasí mŕtvola, keď niekto skape? Lukáš. Lukáš. Ja ťa počúvam. Ja vás počúvam, čo mi na to poviete. Počkaj. Pripravený to nahlásiť. Daj v osade tak húkáš? Daj v osade tak húkáš, kokot? Počúvaj. Ďakujem na to. Toho vyvolíte. Lukáš, pamätáš, bol som tam ja, Dixo. Môžem povedať, čo sa stalo, či len budeš húkať jak opica? Už nemôžem ani húkať, bohužiaľ. No, stalo sa to, že som si žiel zrobiť posledný task stíhačku hore. V strede hore stíhačku. Dorobil som ju, išiel som opraviť komsy, prišiel som, aj som ich opravil. Jak som vyšiel s komsou, tak bola tá mŕtvola a som to reportoval. To zastalo. Čiže je jedno, čo zrobíš, Lukáš, buď posluchneš jeho a prehráš, alebo ho votneme a vyhráme obaja. To ešte hrajú? Choď to! Ja viem, čo som videl, takže ako... Nemusíme sa o tom baviť. Mňa len zaujímalo, že on je. Mňa len zaujímalo, že sa tu budú vymýšľať za historky, vieš? No. Dojevrať. Však normálne, proste ty si urobil komsy, ešte som sa pozeral, či ich fejkuješ, alebo ich spravíš, lebo killer by to fejkoval. Čo mám tortu s mesom, na chuk si vybierajú, či nech sa nájme človek, je? Priebal. Nech si nemusím, ale, nech sa nemusím rád na slušňáka pred vami. Čo mňa na základe tohto vlastne. Čo ja som chcel proste niečo povedať, ale bohužiaľ mi sem došlo embargo, ty koľko nomeku kláči, že nemôžem učať. Ja som to počul ináč, ak ti niekto klope alebo niečo. Ja som ešte videl toho Rutmoza, ak nedelal tá správa nahoře, ak tam fejkoval. A pak mne zaebal, škoda. Hromadne mi sem došlo embargo, ty koľko, David, chcete, aby som hral túto húčaciu hru s vami, ty koľko, tak to je halus. Mi nepomôže také veci. Ešte, si bol jediný, ktorý neobhajoval prvého vrána. Dajte mi sekund dojem iba, hej. Ešte som chcel povedať, že normálne som na silu šiel, že ja Dixo Lukáš. Tortilu a to sa išiel. Ale tak Lukáš ťa vedel, ak zlo jebnul.
Ja vždycky na schvál stojím ďaleko od všetkých, alebo teda ďalej, nestojím na sebe. Mohol byť aj Astator, lenže... Ne, ty si udial animáci teleportnú. Cigo, napoj sa. Počkaj, čo, ja som sa odpojil, to ja... Nie, ty si sa... Nie, stačí dať play again, podľa mňa. Keď zabíjaš, tak sa portneš na toho, koho zabíjaš. Nie. Ideme pozrieť mapu, či tu dodáme. Ale by som ešte túto, táto je dobrá. Dajme ešte jednu hru túto a potom dajme aj prvú. Kod, nejdem, kod vôbec. Dobre, dajme 3 minúty, dojem, dobre, 2. Nejdem, kod bol, že jo. Čo je rýchlo to zrejme. Dobrú chuť, kokote. Dankujem. Spasiba. Dobre si zrobil, že si zabil Vincena, ktorý bol môj alibi ako kod, ale... To tiež vyhovára sa na mŕtvolu. Ale ja ne, to nie je, že vyhovára sa na mŕtvolu. To je to isté, keď som povedal, to je to isté, keď detičky spadla aj draž školička, vieš, Linda povedala, že Rebeka bola naposledy s Restom a Linda zomrela. A ja som len povedal, že Linda obvinovala Scéna, Rebeku naschval, a to babam. To nie je, lebo boli dvaja vrahovia. To je to isté. To že to nie je vyhovárať sa na mŕtvolu, to som dával info. Okay, že mu jenom pripomňal, ako by sa už říkalo. Cigi, a ty čo, kde si? Ja sa napojí, ti hovorím. Neštartoval hru. Nezabudaj, že mi ešte dlžíš 20 diamantov, dobre? Počujem, ja sem ukážem. Na to. Kromujem, vybral celú čestku aj s Ironom, aj so všetkým, ty kogod kápiš. Máme voľno zo školy, máme karanténu. My všetci, množné číslo do píče Y. Nejde mi sa to napojiť, bohužiaľ. Tak správme to na novo. Mapu? No však keď mi nejde sa napojiť. Dobre, tú strednú, to dá, tú strednú mám. Udiaľne už vám poslať kód. Pohnem. Nie, to tam. Jebli bez vás. Jebli. On. Koľko sa kaj Andilek? Som mu dal dojesť taniera a on sa hneď rozbehol a zýbal mi sluchátka slzas. Vixen, my celkom spolupracujeme, či? Kto je? Yep. Ja som Kasper, kokot. Kasper, ty to som ja, ty dement, nehaj ma. Však ja som furt duch, chlapeč, ja som furt duch, si predstav non-stop. Ty? Môže spustiť. Jo, Kasper, to je res do piče. Bola Kasper. Čiže ja som furt len duch, nezabijajú vždy prvého, vždy, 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 vždy. Lebo sa vedia, že zahádam do piče s vami. Postavil sa my. Aby sa postavila cikula. Nie, ja som hľadil, niečo odduje. Rebeka, Lukáša, Stromy, Kendola, Linda, všetci sú tu. Prifár na svetla isto nikto dodal. To robia vždy, poďme. No, dobre. Takže mŕtvolečka bola asi, neviem isto, lebo sa zrovna rozvidnievalo, ale myslím, že v Medbay. Ja som tiež išla, nie, ja som išla tiež na Lasiť, akurát som tam bežala a ona bola keby v tej uličke. No a pred nami išli, to je na piču, pretože to je začiatok hry a tie uličky išli všetci cez tú uličku. Jakoby ja som videl, že toho Lukáše už na svetle, ja som to svítil. Všetci? Katovadimir hodne. Áno, že ma videl na svetlách a ona... Dobre, kto bol, dobre, povedz mi, kto bol úplne hore, že už pri svetlách. Lukáš, kto tam bol všetko? Ja som to nevšimol, už sa nahlásilo. Ale ja si vždycky snažím zapamätať... Rebeka, Lukáš, počkaj. Ja som odbočil do reaktoru. Ja sa vždycky snažím si zapamätať mená, ktoré ostávali na spavne. A na spavne ostával Astatoro, ja, Rebeka, Linda, myslím, a Miken. A ja ešte, a ešte. Ja som sa ešte dorábala quest a Rest vybehol predo mňa a tento nahlasoval. No, takže dobre, povedz mi, kto bol teraz, kto nahádzoval elektriku, kto tam bol s vami. Koho ste videli po ceste, kto nahlasoval? A ja som bol... Ja ano. Ji nahodil a vedel som Lukáša, kto bech.
Jasne tak. Dobre, a ešte niekoho nie? A ja nikoho iného? Ješ... Nikoho iného som nevedel. Miken, ticho, teraz teba idem frame práve. Dixo, ty si kde bol? Jebe vám, ja som bol pri reaktore a robil som si kabliky. Dobre, dobre, ja sa ťa... Počkaj, nemusíš byť výtočne agresívny, ja sa len pýtam, kde si bol? Ja som bol pri reaktore. Dixo, videl tam Cigiho? Nie, iba Astatora. Pretože když sme bežali, nech sa dostali svetla, tak Cigi zabočoval do reaktora. No, Astatora si tam videl. Išiel do reaktoru, lebo ja si vždycky robím tasky tak. Kde som videl? No, pri tých dverách, ja som si tam robil kabliky hneď vedľa, teba som videl ako... Počkaj, čo? Bola tma, ja viem. No, ale ja som range na teba nemal, ja som ťa nevidel ani kokot. A jejda. Hovorím, že som teba videl, že kde si bol. A ty nie, počúvaj, ak to bolo mimo pretlakovú miestnosť, tak si myslím, že to nemohol byť nikto už úplne hore za pretlakovou miestnosťou, pretože to no, bolo fakt, že rýchlo. Ja vám hovorím, kto bol na spawne, jeden z nich to proste je. Ktorý? Ja dávam. To už vrátime Dixo, že si videl. Linda, Rest, Miken, Rebeka, Astatoro a ja. Dobre. Sme tam ostávali ako posledný. A ty si išiel k svetlám, takže Astatoro a... Vy ignorujete, čo povedal Dixo. Vy ignorujete, čo povedal Dixo. A čo povedal Dixo? Že ma videl a ja som ho nevidel ani koľko. Ale tak, keď som ho videl, tátka, on tam probíhal. Hrem. Astatoro, Rebeka, Lukáš. Miken, Dixo. Astatoro, Rebeka, Lukáš, Miken, Dixo. V jakom poradí robíte tásky? Ten Dixo. Dixo, Cigi išli hore. Miken, Astatoro, Rebeka. Že tam prišiel na sekundu k tomu diamantu, len tak a odišiel. No díval, že som je neznal trošičku. Nie, že ja? Ja som sa jednou... Ale čakajte, Linda, rozprávaj. Ja som tu odvolala, Vinkton je evidentne mŕtvy, ale boli v pravohore, sme robili s Lukášom quest a bola tam celý čas s nami Rebeka. A potom sme išli do úplne pravého horného rohu robiť quest, za s Lukášom sme sa tam presunuli, bola tam aj Rebeka. A vyšli sme z questu, Lukáš bol vedľa mňa. Počkaj, myslíš tie raketky hore napravo? Hej, a proste Rebeka nebola nikde, prebehla som tú miestnosť, aj tú ľavú, aj hore a proste... Ja som bola... Mňa videl Miken. Aj Astatoro. Ja som sa na ňu napojil a behal som z neho celý čas. Ty si to totálne zmyslel, som ťa tam hľadala. Hej, ja som si spravila tie dve tasky a potom som išiel do druhej, hej, no tak to môže byť, ale skôr takýto frendy, kokos. Vy môžete povedať, v minulých dílech ste videli, Dixo povedal, že ma videl v totálnej tme. Niekto povedal, že som robil tasky, ja som žiadny task nerobil. Ja som bol pri pretlakovej miestnosti, otváral som ju a niekto nebol pri mne. On hovoril, že ma videl, že jak robil káble. Nohy som ti videl, ty blbec. Miken, kde si bol ty teraz? Táto mŕtvola bola... Počkaj, nebola táto mŕtvola, Linda, ešte mi to povedz? Táto mŕtvola, čo si nahlasila, bola kde? Ja som nenahlasila mŕtvole, ja som stlačila tlačítko, lebo som nevedela nájsť Rebeku. Aha. My sme bežali, ja som bežal hlavne s Dominikem, my sme ďalej, ja som ďalej ty pičo na startu. Dobre, môže byť, on mne strašne zmizlo z dohľadu. Obhajujeme ju dvaja, nie jeden, čiže podľa mňa to je dosadočka. Jo, Rebeka to sama tam nahoře vlevo. Ne, Dominik se mnou teďka názval reaktor. Tam som stál ja a Dominik. Ja som tam bola pri nich, hej. Takže jediný zatiaľ, kto tu má Night Vision je Dixo, hej? Jo, ale vyhodiť ma len tak bezdôvodne, ako... To však... No ako nemusíme zatím mať, dávajte sa na pozor, pretože... Veľmi vám, že mi ušlo ty kouš, lebo ja som videl Rebeku Astatora aj v kafeterky. Miken, Cigi, Astator, Linda. Dixo ako posledne. Dobre, Dixo je za nami. Jediný Cigo sa odpojil preč. Jediný Cigo to odpojil preč.
teda číslo 8 9 8 9 6 6 5. Oslepím za chvíľku. Tak to som slepý, že 30 na krku a podarí sa. Dobre, kde je v tejto miestnostke? Linda. Linda Bard. Rebeka Lukáš. Dobre, takže, jak bude mŕtvý Cigo, Dixo šiel za Cigom hneď. Alebo takmer hneď. Bola som vo vchode do pretlakovky, ale v tom sa rozsvietili svetla, tak som ich išla fixnúť a hneď napravo, ako sa tam ide k pretlakovke, tak bol mŕtvy Lukáš. Ale nikoho som nevidela, pretože svetlo... Ja som nad pretlakovkou pri svetlách a dole ako posledný išli od kvetov Lukáš. Ja som ten mŕtvy vlastne. Počkaj. Ja som bol v reaktore, robil som kabla a potom som robil tie kamene, čo som hádzal do tých troch krabíc. Počkaj, nájde tam náhodou venta pred tou predlakovkou, kde môžeš ísť do reaktoru potom? No, to ja neviem, ale ja som tam hádzal kamene. Rebeka, ty si bola hore pri tiež nad predlakovým miestom. Ja som išla najprv si zobrať krhlu, išla som si ju poliať, videla som oného, jak sa volá, Lukáša, ale ja som išla potom doľava, čiže viac už som ho nevidela. Ja len chcem povedať, že boli sme v tom reaktore, ja som bol tam Cigi a Dixo, jakoby neviem z akého dôvodu, jakoby si chcel akože alibi nahrávať, tak sa postavil jakoby na nás. Jak sme boli pri sebe, tak sa postavil na nás. Neviem, tak ešte, aby ste mali... Cigo, kde si bol ty teraz, Cigo? Hore bol, reaktor. No tak hovor za mňa, povede, kľud. To je ináč jebať. Lepšie, keď to dosvedčím ja, keď to povieš ty, nie? No ja som vedieť, kde bol, kde si bol, Cigo? Čiže sa to je najlepšie. Poviem ti príbeh. Na budú teď neobraním aj kokot, si to ty. Keď ti išiel som hore do reaktoru, robil som si tam ty kokot pojebanú onu, bludisko a ty kokot ona, ty kokotina. Jaké? Bludisko jebe mi, ježiš, čo som, diamant som skladal. Takže to si sa ojebal, že si vlastne ani nerobil, či jak tomu chápať? Ako diamant som skladal, mám to. Jako? Diamant ja som takhle zmatený ako kokot, ako by bez píče. Takže ty si robil diamanty nad pretlakovou miestnosťou, si skladal? Kokot, tam je reaktor, jebe ti. Lebo ja som tam bol a videl som tam všetkých okrem teba. A ideš doprava, hej? Takže voltuješ mňa, no tak ja voltujem teba tým pádom. Voltuj si koho chceš, ale ty prijebane, lebo ja som tam bol a teba som tam nevidel do piče, Cigo. Však lebo boli vyjebané svetla, ty kokot. Bol hral. No však ale išiel... Ja robil ten diamant, keď bol predtým, ak nahlasil mŕtvolu. A tu sa hraje už. Takto vyhráme na tasky, takže pohodička, ale... Nie, Linda hovorila, že chcela ísť nahodiť svetla. Že toho zvolali rady, lebo ja som je nahadzoval na konci. Dobre, on tasky complete. Dobre, tu ostal Miken. Ale neviem, jak sa tá šachta využije. Ja nepoznám presne, že šachty kurva na tejto mape, kam sa dá ísť. Cigo sa tam zasekol úplne, že on podal tasky, ktoré akože robila, pritom ich nemala nejako spraviť, ty kokos. Miken. Miken to bol? No. Tak, kto bol teďka v reaktoru? Ja. Bol som tam ja a bol tam Dixo. Ja, Dixo, Linda a... A ja som tam ešte bol. A ty. Ja som si tam dorobil to, jak tam rozdielu ešte kamene. Protože... Ja když jsem běžel z té hlavní, já jsem běžel jakoby dolů, dozadu, jako doleva, udělat, jak máš tu analýzu, že jo? Jsem si ji tam šel dodělat a běžel jsem zpátky a našel jsem tělo, jako by ještě mě zajímavé. Počuje do reaktoru. Nie, ty drž piču teraz, já jsem viděl všetkých okrem Mikena. Všetkých. Čak teraz ti hovoril, že šel doleva robit tu analýzu. Já jsem byl úplně v piči, proto jsem tam došel do reaktoru, protože já jsem byl dole vlevo, kamaráde. Počkej, tak se, proč tady jakoby obviněš úplně všechny, když jsou tady na tebe obvinění úplně ze startu hry do piči? Co zase zvyšuješ hlas? Já nezvyšuju, jebe ti. No. Kdybych zvýšil hlas, aby se pozval, kamaráde, tomu věř. Však, vodním tě má klidně. Já rozmýšlám, že kdo je druhý, věš? To je pohoda. Kdo je prvý? No prvý je Dixo. No, neviem, ty furt začiatkuješ potom Dixovi. Tebe to jebe.
Daj ma do piče, hneď ma daj do piče. Ale prehrali ste. Hovorím ti, že podľa mňa to bude Miken alebo Astator, jeden z toho. Počúvajú, že keď videl... Ale vyjebal by som proste Mikena. No to asi ne, kamaráde, když my sme oba dva... Poslúchaj mne, když my sme oba dva s Dominikem asi názvali reaktor, tak to asi nebudeme mať dva, Dixo. No ja som to bol vtedy tiež, takže to by sa to... Jako Dixo, sorry, no ale jdeš do piče, no. Aby si nešol ty do piče. Lebo ja ti hovorím, že ja to nie som. Hovorím, že ja to nie som. Ja som dal Dixon. Dajte... Ja som dal Dixon taký, no. Vám jebe? Vy ste priebaní, vy si automaticky... Jako sorry, ale akoby, ty kamaráde framuješ mne, když by sme byli jediní, ja, Rebeka a Dominik, co sme naházovali reaktor úplne instantne na začiatku kola. Viete, že tam teraz nikto neostal živý. Mám rýchlo niečo povedať. Tuto hru ste priebali vďaka Astatorovi. Astator na konci... Sa poďakuj všetkým, ty blbec. Počúvaj, je ešte na piču, že tam sa nemá nikto teraz s Mikenom dohadať z nich, chápeš? Nikto. Lebo však keď Dixo framol Mikena týkol, že ostal posledný so mnou, tak čo do toho nerýpal, aby som takto toho rýpal, že by sme videli, to ti hovorím, hneď, keby som byť Dixom. Však Dixo to povedal dobre ako kod, ale tam nikto prosa s nimi nehada, chápeš? Oni sa nehadajú, to je úplne na piču. No by sa určite Mikena hrať vraha, ale koko, že sa tam nemá nikto s ním hádať, chápeš? Však to bolo úplne, však keď Dixo stál hore nad reaktorom ty kód pri všetkých a stala sa mŕtvola a Mikenu sám nahlásil, tak čo si mal spraviť? Takže Mikena Rebeka. Ty seš normálne, Tataro, ty seš proste tretí imposter. Dupec, počúvaj, iba jednu vec. Však, počúvajte, ja musím povedať jednu vec musím povedať, že však Dixo vám povedal, jednu vec musím povedať, že si to asi prepočuli. Že Dixo videl v miestnosti všetkých, keď sa stala vražda a jediný tam nebol Miken. No. A vy ste to úplne ignorovali, ty kokot. Počúvaj, ja keby môžem húkať, ja tak húkam, ty kokot, ale mne tu príde susedka vykopnú dvere. Neby som jej klopol tiež. To je na piču, kurva, vy sa musíte hádať, Miken, ty si mal také šťastie, že som ja nežil. Počúvaj, ty by si išiel tak do piču, by som tak hádal s tebou. No ja vím, ja by sa som hádal také klidne. Proste Dominik prehral hru, je to koko. Ale čo prehral hru, ty minule ťa vyvotovali tiež prvého bezdôvodne, keď som bol ja vrah, lebo ty sa nevieš obhájiť. Išiel na mňa od začiatku, viem sa obhájiť, ešte som ti aj hovoril, že Miken tam jediný nebol, keď sa stala vražda. A hovoril som ti presne príbeh, kde som bol. Ako posledního kde nemohol zajebať. Ako ale ja som oný, ja už potom som veril, že to nie je sick, lebo Miken tam strašne toho chytil, ty kokot, že chcem vyjebať Dixa. Miken normálne sa chytil toho, Vizardu, chytil, no? jak lana. A proste... A hlavne, ja som videl v Armen Room sa 3 ľudia dělají task a říkám si, ty vole, ten reaktor bol... Ale myslel som si, že to je Ciggy a Miken. A nakoniec to bola Rebeka, oni boli celý čas... Počúvaj. Ja som si vek do reaktoru, oni mne jebli. Haló. Nie, počúvaj, ja som chodil... Nie, ja vám teraz poviem, ja ti teraz poviem, Dixu, čo sa stalo. Ja som chodil sám s dvoma vrahmi a oni ma nejebli. Rebeka a Miken. Proč to nestihli? Ty jsi to ještě říkal, Miken, ty jsi tam nějaký běžel, protože mě tam jebla Rebeka. Ale oni, počkej, oni šli, nie, jak nestihli, oni šli za mnou celou cestu daj šar. Od elektriky, Rebeka a Miken, na mě boli dvaja a nezabili ma, chápeš? Až do reaktoru jsme došli spolu. Mě tam jeble hned u reaktoru. Já jsem nestihl jebnout tebe, ale Dominik. No já říkám, že to nestihl. Protože jsem ti veril, chápeš? Aj Rebeka, aj tebe. To len kvůli tomu si to vyhrál. Že já jsem veril. Bože, ja musím prežiť. Ja sa musím s nimi hádať. Linda, Rebeka, Miken. Linda... Počkej, niekto sa vracal naspäť? Miken sa vracal naspäť, či kto sa tam vracal? Idem asi späť. Áno, stala sa taká vec. Išli sme ja a Linda. Laguje ti mikrofón. Ale my dve, čo sme proste stali na... Už to je pôjde. No, išli sme ja s Rebekou hore opraviť svetlá a bola tam mŕtvola. A no ja som tie svetlá... Počkaj, kde je mŕtvola? Ja som tie svetlá teď opravil. No hore, pod svetlami kúsok. A kto tam šiel ešte s náma? No,
To ja neviem, my sme išli... Linda, Rebecca, Miken, to podľa mňa by nemôžu, pretože my sme išli tak neskôr z tej bejsky. No ja som bol hlavne s tebou rest a ty sa tam akoby vracel divne. Ja som sa vracal pozrieť, či tam náhodou tie výpadný svetla niekoho nezabili na spavu. A ja som behal za tebou, no. Pretože ja som šel, Dolan šel za mnou, když sa zasli svetla, dobeh sem ke svetlom a leží tam mŕtvola. Zas Dolan. Kto bol medzi mnou a Lindou a Rebekou? Všetko sa dá ľahko zistiť. Ja môžem povedať, že s Dixom sme obaja boli na ľavej strane pri pretlakovke a hore sme išli do reaktoru. Dobre, Dixov a Satoru Cigi, povedz si alibi, čo ste robili? No nič, ja som celý čas bežal do reaktoru za Satorom. A robil som si tam takú kokotinu úplne naľavo, že som taký vypínaček posunul hore. Áno, a ja som bol vedľa, robil som 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže... Ja som si robil všetky tasky, teda na začiatku všetky tasky, palivo a potom stíhačku, teda korytnačku a išiel som hore do reaktoru, lebo tam mám jeden task, tak si ho chcem spraviť, ale... Jakoby to musel byť niekto hned za začátku. Skôr, než som išiel do pretlakovej, tak proste sa nahlasná mŕtvola. Lukáš. Ja som dal aktivovať diagnózu a hned som bežal ke svetlu, Dolan za mnou chcípnu. Lukáš bežal ako prvý, ináč mám taký... Ja som išiel s Astatorom a... Ale na svetlách si nebyl. No však nebol, však ale ak ma necháš dohovoriť, tak ti kľudne poviem, kde som bol. Dobre, povídej. Bežal som s Astatorom a ešte niekto, vy ste išli doľava. Ja som šiel do kafetérky, robil som ten upload, čo je na kraji a ani som ho nedorobil, pretože sa reportla metvola. Ja som bol od všetkých úplne v piči. Dobre, kto vie vytvoriť alibi Cigovi? Videli ste ho niekde? Akože v kľude? Lebo každý teraz povedal, kde a videli sa navzájom, no, akorát Cigi ho nevideli. A Luka, čo ti to povedal, tých hluchý kokot? No ja, ale teba, že nikto nevidel. Hovorím, ty mi to môžeš povedať, ale ostatní, že to vedia dosvedčiť. Ja rozapýtam. Cigiho a Lukáša nikto nevedel. Čo boli vyjebané svetlá, ak chceš niečo vidieť. Zase tu máme dojde embargo kvôli vám, ty kokot. Dobre, lebo všetci sme videli okrem toho blázna. To by bol dobrý kill teraz, keby niekto jebne ináč, popravde. Ja sme tu stali na sebe. Astatoru, Cigi. Rebecca. Astatoru, Cigi, Rebecca, Dixo. To jak dlho robí? To jak dlho robil? On tam bol celý čas, nie náhodou? Počkaj. Než niečo poviete, tak počúvaj Cigo, ako ty si mentálne retardovaný, či jak dlho si robil ten task, prosím, nech by vôbec vedal toho automatu v kafetérii. To si tam bol ako normálne 30-40 sekúnd, normálne si tam dole. Vedal smeti, no. Bohužiaľ. To tak dlho? Bolo ich veľa. Alebo si rozmýšľal, čo ako spustiť, akú sabotáž, ako ho zajebeš? Nie, víš, lebo ja som pôl tú pár... Len vám hovorím, že myslíte na to, že Cigo ako fakeoval task. Myslíte na to? 300 hodín to čakalo, kým sa to vysype, ty kokot. Aha. A potom som išiel vyťahovať čipse z automatu. Čak to som aj robil isto. No ja som naposledy videla Mikena a ja som si išla robiť dole balóniky a on robil so mne balóniky a potom išiel pravdepodobne asi na zbrane a viac som ho už nevidela. A kde bola mŕtvola? Takže niekto, kto bol v tej kafetérii, ho musel vyjebať. Ja som našiel mŕtvolu presne pri reaktore, ako sme ho mali ísť teraz opravovať. Zidane. A nebol tam, počúvaj ma, nebol tam nikto. To bola šachta ako kotielovi. To už pri reaktore bol? Áno, on bol pri reaktore. To nechápem, ak bol byť, lebo ja som Rebeku za tými dve, a aj on bol hore za tými dverami naľavo. Ja som videl Lukáše třeba pred 10 vteřinama porobil to kolo Armendrum, ten reaktor. Dobre, bol iba jeden kill, dobre? Jeden kill bol, takže ja viem, že som bol s Rebekou, s Cigim. So mnou si šiel do admin... So mnou si bol teraz do admin runky. Ja som bol v kafeterii celý čas, tebe jebe, Dixo? To čo vyprávaš? Ale teraz si išiel so mnou hore, či kto išiel so mnou hore? Do admin runky niekto so mnou vkročil. No teraz som bol vlastne ja, hej, doprava hore. Ja som musel ísť... Tak si jebnutý. Ja som idiot, dobre. Ty kokot, no to je halus. Cigo, mne sa neľúbi, ak si tam bol dlho pri tom dásku skurvenom. Tomu sa mi nechce veriť ani kokot. Ja som ti to chcel vysvetliť teraz, že tu začalo hučať, že ja som púlol tú pačku dole a vysypali sa všetky svetia a mi to nechcel zarátať ten dásk, tak proste som tam musel byť trošku lepšia. Self-report. Linda? Ja som si robila kamienky, tie prehľadovania. Self-report. Kamienky. Jako v reaktoru, kde bola mŕtvola. Ako...
Nič, potom vám niečo poviem. Takže ty si zrobila kamín, kedy bol sabotáž na Meltdown, ale ako nešla tam, dělal si s kamín. Môj vôd je pred Sigio, proste, on fejkoval ten task, není šanca, aby si robil 20 sekúnd, myslím, kváne smení, to trvá 3 sekundy. Sigio, ideš ďalšie kolo do piče. Počúvame, ty ideš toto kolo. Ale umre. Asatoro Dixo. Teraz keby Sigio není vrah a vrah to počul, čo som povedal, a povedal Sigio, tak by to využil. A spravil by to. 6, 6, 9, 4, 0. Tu. Kasper, Sigio, Dixo. Asatoro. A ja Kasper som, ja som idiot. To bude Venta. Idem do piču toľko. Kto tam pošiel? Ja som si to nevšimol, kto tam vyšiel. Kto tam sa nekúkaj, ty blbeček. Lukáš a Rebeka. Dixo. No píče, toto nenávidím, toto sklad je pre mňa ťažké govado. Dobre, kde bola mŕtvolečka? Našla som mŕtvolu pred tou miestnosťou do reaktoru, pred tou chodbou. Ja chcem byť kokoda, Rebeku som naposledy videl s Lukášom opúšťať reaktor. No. Bol tam som nový rest a aj Dixo, že mi to dosvedčia. Ej, Sigio príde to vraže na 100% nebol. Sigio bol s nami, s Dixom. Podľa, no a teraz a vám poviem niečo. Ja vám poviem niečo. Ja som prvé kolo videl Lukáša prvého úplne utekať hneď kde si preč. A druhé kolo si myslím, že to bol self-report. A tretie kolo teraz utekal z reaktoru s niekým. Rebekou. A musíme niekoho voltnúť, lebo sú dvaja vrahovia, takže dáme. A mne sa nepáči. Mne sa neľúbi Sigio a teraz Lukáš, lebo sme počkaj, ho nevideli ani pri tasku. Počkaj, Vincent, ty ideš votovať mňa. S tebou som ano. Normálne bol hore a ty ideš votovať dňa, hej? Jako kde si so mnou bol hore? Musíme votovať, ja dávam Lukáš. Bol som... druhý kolo? Nie, teraz, ako sa reportlo. Teďkom som tam potkal Tegyho. Je... Jo, ty tam bol taký do toho reaktoru, no, tretie. No, áno, bol som tam. To je třeba 15 vteřin. Ale počúvajte ma, vy zabudíte na jednu vec, že ja, Rest a Dixo sme išli do reaktoru a oproti nám išiel Lukáš a Rebeka a zrazu Rebeka mŕtva. A mohol to byť aj ventkill, kľudne si myslím, ale furt ešte, dobre. Keby náhodou sa niečo dojeme. Je halus, že sa votuje a nemôžem nič povedať, ale dobre. Čo môžeš rozprávať, že máš ešte minútu. Ti hovorím, že som áno, ja som išiel s Rebekou a v tom prípade to vrah zahral ako kot, pretože ja som išiel dole a išiel som si odkliknúť teraz korytnačku, ale áno, všetci ste ma videli odchádzať s Rebekou, to je pravda. Tak ale když Rez, Dixo, Sigi byli spolu, ja som bol nahoře, potkal som Sigiho, videl som... No, Fiming sem, furt môže byť ty, povedaj, furt môže byť ty a mohol tam byť ventkill, okay, kľudne. Pořád to môže byť, áno. No, ja som bola v kafetérii, tak... Fiming sem do piče je ťažko nalepať, lebo on je stále kľudný, ty koko. No dobre, musíme vyhodiť jedného. Ja si myslím, medzi Sigom a Lukášom si myslím, že to je úplne jeden z nich na 100%. Pretože Sigo fejkoval tá s tým vysypávaním smeti a povedal, že tomu to buglo, čo je pičovina úplná. Mne sa to takže... vážne buglo, ale to no. Si neveria. To už v pohode, a mne sa to buguje. Když to bude Lukáš, tak druhá je Linda, tá jedená. Nic. To povedalo, ne, že som bol v kafetérii, ty pepega. Sama. Na tasky to nestiehame do piče. Idem rýchlo pre lighty. La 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 la. Bež, stíhaš. Vidíte? Sigio je tu. Dobre, Sigoš. Ježiš, toto je biblí task. Som smerný, nemám nejakú vodu. Kola už není? Ty kokot. Za trest. Počkaj, čo? Dobre. Vendo je druhý vrah.
Počúvate ma, Dixo a Vincent, vy ste boli teraz na lavo. Či mu uveria teraz? Ja som bol v Medbay, robil som si scan a potom som očekal do reaktoru hore si urobiť kabliky. Ja som videl... Nechcem to, nechal som Resta s Lindou hore samého a zrazu Rest mŕtvy a Linda od ťa vybehla. A hlavne i ten úplne první kill, kdy byl u reaktoru, tak Linda říkala, že tam dělala kamery, když reaktor už byl 24 na koby sabotáhnu. Práve, že Rest išiel celý čas po Cigim, tak podľa mňa Rytmaus ho práve preto zabil a self-reportol si. To ťa akože tuto nahlas. Jakoby môžeme to skipnúť a delať. Môžeme to skipnúť, je to Linda. No podľa mňa to je Cigo a presne takto to spravil. Nikto, ty si sa chystaj. To, že som si vedľa toho robila kvizie, akože on, hej. Ja som videl totiž Dixa, jak šiel na Medbay, když ja som musel odezvať tú první diagnostiku, viem, že to... Lebo som normálne kúkal na ten stroj a hovorím, že dobre, viem, že Linda a Rest sú hore, tak sa pozriem, keď kto pôjde prídu píče. Celý čas Rest hovorí, ako to je Cigo. A proste tým, že si ho sám reportol, tak si sa úplne sejmoval. Kde byla mŕtvola? Ale zase počkaj, Cigo... Kde byla mŕtvola? Mŕtvola bola napravo, jak máš elektriku, tak napravo v tej opravde. Ale okej, tak to by, ne, to by Cigo nestihnul, a tam odtaď potom, ale to ti chcem teraz povedať, že Cigo to asi byť nemôže, lebo on dosť často so mnou behal, kde ma už mohol 30 krát zajebať. Čiže... Jako takhle, môžem to buď flipnúť, proste vole, voltnúť Lindu, anebo to zahráť safe a skip. Tu nič nefukuješ, tu proste... A to už všetne hovorím, Rez išiel celý čas po ňom a zrazu ho nahlásil. Ale zase aj mňa mohol 30 krát zajebať, ja som sa s Cigom asi tak 50 krát stretol. Mohol, aj Brezda mohol už dve kole predtým zajebať a nezajebal. Mne sa dal ako Linda porušila od prvního kola. Linda, tebe som ale zase vôbec nevidel. Ako sorry Linda, ak to nie si ty, tak budem ja za kokota, ale dávam teba. Ja, ako Linda hneď pri tom prvním killu bola divná. Som tomu také volný. Počkaj, jak som bola divná pri prvom kille, ktorý som ja nespravila a s Rebekou sme tú mŕtvolu našli. Jak som bola pri tom... Však protože, ja ti to řeknu, protože 20 vteřin byl zapnutý sabotáž reaktoru. A ty řekneš, že si tam skládáš kamínky na pravo 20 vteřin. Ale mi hovoríš o prvom. Promiň, druhý sa myslel. Dal by som ešte jednu dve hry. Poďme ešte jednu. Chceme dať poslednú mavu? Ešte jednu Rebečka, rozlučkovú, boj. Poď, rozlučková. Bude rýchlo, bude ono. Bude to pok? Kasperovica, poď. Dáme Kasperovicu rýchlo. Umře první a pohoda. Dolám to celé hrozně kukumba. Ešte musíme si držiť mapu, vlastne. To ako zabudnite. Niekto z roha myšiel ako úplne prvý, za chvíľu vypadnú svetla. Ja to by mi to skipnem a idem rovno do kafetérie, takže Dixo so mnou. Dojšiel ten hore, z roha myšiel hore, rohy išli hore. Dobre, neviem čo hľadám, potion C3. Ja budem mŕtvý Dixo, tak niekto z roha myšiel hore. Balónky. Nomik, čau, pekný večer, ahoj. Čo vráško, ako? Umerali všetky? Ja neviem. Som tupec. Poďme sa pozrieť, kto je tu so mnou. Rebeka, Lukáš a Statoro. Lebeka. Šesť, štyri, päť, sedem, nula. Čirik. Tu by som dal znova resap. Do it! Rebeka, Lukáš. Iba jedna smrť? No. Kde bola takže Markova? Myslím, že teraz... Dixo, počkaj. Myslím, že teraz Astatoro bude len kývať hlavou nad tým, čo budem hovoriť. Išiel som za Statorom celý čas od spawnu, boli sme spolu v kafetérii, robili sme si tasky, jak dva normálne homoklády, jak dveriť pumpy, ty kokot. A potom sme sa oddelili, on si išiel doprava robiť kartičku, ja som išiel doľava na elektriku a na elektriku bol mŕtvý Miken. No. Prečo kývať hlavu? A Statoro kýva hlavu. Prečo? No ale teraz však, si lebo... tak, čiže nepotvrdíš ja... mi to? Počúvaj, ja, Dolan a Vincent sme boli v reaktore Mitraja. Ale počkej, Dixo, to je pravda. Kto mal rohy? Chalani, počúvaj, iba mi povedzte. Astatoro, počkej. Kto má rohy skin? Lukáš na rohy.
Do Marovi skin. Diabolské? Diabolské? No. Netuším. Miken to má, Miken, ne? Miken má teraz, ja ich nemám, ja som si to zmenil. Dobre, reportujem Dixa, dajte report Dixovi, dajte report Dixovi. Jebe ti? Ne, Dixo to nebol, tam bol se mnou s Dixo, ja Dixo, si myslím, že to bol Dixo, kamoško. Tá mŕtvola tam bola tým pádom dlho ako kot, pretože prvý išiel Miken s menom Gelektriky, on to žili, ja prefajeruje. Dixo išiel chcel ísť doľava do pretlakovej miestnosti, potom sa vrátil smerom za mnou, išiel som okolo Y, ja som išiel kafeteriu a Dixo išiel hore za Mikenom. Nie, ja som išiel s tebou celý čas a išiel som zabočiť do reaktoru, áno, ale ja som si ešte išiel tasku robiť tie pojebané kable hneď pri tých dverách a potom som sa vrátil do reaktoru a bol som tam s Dolanom a Vinxenom. Ale ja bych se vrátil k tomu, jak se tam Vinxen do toho reaktoru dostal, ale on tam nešiel normálne cestou, či? Videl, že tam sam. Ze začátku som bežal na svetla, ako minulou hru, jestli sa vy... abych to nahodil. Bol som tam s Mikenem. Ty svetla... Nikdo nevyhodil, nikdo to nesabotážoval, tak jsem šel dělat task, šel jsem do reaktoru, kde jsem dělal 1 až 10. Teď jsem vyběl tam, určitě kdo ty se věděla přijít Vinxena do toho reaktoru. Akože ty jde teraz? No do reaktoru, jestli se věděla přijít Vinxena. Já dávám skip by the way. Si nepamětám nikoho, kdo byl v reaktore. Takhle. Že by ho to vyhodilo, by jsem odpadl. Tak ta bomba no, já jsem... Udělal jsem 1 až 10, vybíhal jsem s váma. Že by ho to vyhodilo, že by nedali skip. Ty kokot. Rebeč. To dal. To. Vinxen. Lukáš. Dixo Dolan. Rebeka, tyko, to sme všetci do píče. To sme úplne, že všetci. Prečo mi, že mňa niekto mŕtvý v Medbay? Počúvaj, Linda. Išla som hore to je z ľavej z doľavej. Počúva, ona skočila z oného Rebeka priebala oného Dixa. Priebala Dixa a jak ma zbadala medzi dverami, tak to rovno aj nahlásila. Ne, počúvate, toto nemôžete, ona, toto nemôžete veriť. Rovno to tam nahlásila, jak ma zbadala. Ty si tam byl u toho, Cigi, bez tam u toho. Ja som u toho, že to je... Ženská vojna v bahne! Ona normálne vyskočila z oného, priebala ho tam. Nemôžete sa pobiť v bahne? Že to báhne, si ho zavrešimo, alebo v čokoláde. Kde bylo tělo? Kde bylo tělo? Jak sa opravujú svetla? Neviem, jak sa volá tá ona rúmka. A ja som tam išla si spraviť quest, Rebeka tam zajebala Dixa, a dala ma medzi dverami, že tam bežím, a hneď sa to reoné. Jak si mohla bežať, keď si skočila z oného z venty? Bežala som z kafetérii a z kafetérii som bol ešte stigom. Počkaj, ty si myslela, že som asi v tasku, že? Bežala som z kafetérie a bola som tam s Cigom, takže odtiaľ som tam bežala. No ako chcete. Dobre, bol tam ešte niekto hore s vami, alebo nebol tam nikto? No, bol som tam ja, ale ja som potkal Rebeku u kablíku a šiel som nahoře na listy. Z pravý místnosti. Áno, však ja som tam, aj Resto som tam videla, som tam s ním behala. Ja som no Rest, my sme tam akorát išli, ale nedobehli sme tam. No, však práve do piče, však ja rozmýšľam, ale ešte koho sme my míňali sa po ceste? Koho sme my... My sme išli sami, podľa mňa. Ja viem, ale niekoho sme stredli, ktorý... Ciga sa mi sme stredli, ak išiel hore. Tak to neviem, to si nepamätám. Nie je zle. Ja s Totorem sme opravili jako upřímne, podľa toho, čo som videl, když ešte Rebeka byla u kablu, tak to je spíš ako rozumný, takže to asi Rebeka nebyla, ale to taká 50-50 situácia. Dobre, pozri sa. Vieš čo, ja by som ale... Počúvaj, ja by som radšej to strelil proste na prázdno kvôli na niekoho, pretože hrajú teraz double kill, tak to už je potom na piču, vieš, jak potom vyhodíme zlého. Nie. Podľa mňa... Práve že keď vyhodíš to na piču, tak potom to bude na piču. Skočiť do šachty a priebať o tom. Nedávajte nič, počúvaj, otázky. Ja mám posledný tázk, alebo dve. Ja by som dal jednu na piču. Prečo tázky robiť? By som dal Lindu, lebo Rebeku som veľakrát stretol aj samotnou, mohla ma jednúť. Čo? A dosť. Jediný čierny tu je Cigo. Černák. Pigmenťák. S
Sám si tyko zrovna piču robí, to je úlet. Vlčák. Cigore. Cigo, Lukáš tu bol s nami, ďalšieho som nevidel. A Statoro. Lukáš, Rebika, až tam bol niekto. Zabera mi. Nedošiel do dverí. Ty kosa, to skladačka pojebaná. Do píče, tam nejde asi čo. To je najťažší task pre mňa, toto vyskladať. A čo to je ťažké. Nech hovorím, čo vypadá na tomto ako kameň. Astatoris. Dobre, Wings to je na 100%. No, takže, Rest má takú peknú farbu, preto si ho pamätám. Takže Rest vie, že som bol hore v reaktore s ním. Potom som išiel dole. Poďme, Lukáš, si ma stretol teraz naposledy, alebo odkiaľ si ty išiel? Lebo viem, že ty alebo Wings sa nás stretli ešte tiež. No, ja, Rest, takto ti poviem. Ja som išiel dole a Wings akurát mám. Išiel hore. Ja som videl Lukáša ja som... akurát. Počkaj. Ja som našiel mŕtvolu ešte, môžem? No, Vinxen išiel hore, ja som išiel dole z pretlakovej, išiel som si dokončiť korytnačku a rovno pri korytnačke bol prijebaný cigo, rovno proste pri tej, pri tom tásku. To je korytnačka. Na začiatku tá, tá loď, čo tady, to je tako... Tady diagnóza, jo. Hej. Dobre, Astatoro... Ja som videl v Restu. Videl som v Resta čo môj? Som Astatora. Čo môj? Vinxen mi tam, Vinxen mi to nestihol odísť, takže Astatoro, povedz mi, čo si robil ty. Ja nič. Však ho povedz mi, čo si robil ty, lebo ty si tam iba behal vedľa nás ako kotko. Nie, ale Astatoro říkal, že už má skoro tásky hotový. Ja mám všetko hotové, ja mám pohodičku. Lebo si tam behal vedľa nás ako šaško, vieš? Dobre, tak tým pánom, počkaj, ja vám hovorím, ja som videl Lukáša, Astatora, Vinxena. Lukáša, Astatora, Vinxena, je to medzi Lindou a Rebekou. A Rebeka bola tiež sami zahore, takže musí byť Linda. Dajte Lindu. Ja som bola hore. Jediný, koho jsem viděl utíkat, byl Lukáš a neviděl jsem tam Lindu. Viděl jsem Rebeku, jak šla doleva. Já jsem viděl právě, že aj Rebeku, aj Asatora, aj Lukáša a těma jsem tam viděl prísť neskôr. Jediný, koho jsem viděl, myslím, že byla Linda, možná neskôr jsem viděl. Já jsem Rebeku neviděla a je to prostě Rebeka, lebo já jsem byla hore. Jakoby Rebeku jsem viděl teď v reaktoře, já jsem dal Lindu. A já jsem dal Lindu. Lindu, lebo tu jsem teraz neviděl na konci vůbec. Rebeka byla na reaktoru na levo, to jsem tam viděl, tato být nemohl. Teda je, pokud tam nejdeš tak toho. Sprostíme strašně, víš, je rozdíl, keď to hráme takto na blind, a, alebo jak ty, keď kukáš streamy, víš, kdo to je, víš. To je rozdílek. Rebeka a Stator. Dobre, to nestihnu. Jako vím, kdo to je? Či vyhráme, alebo prehráme. Teraz to je na duchov. Protože ja potrebujem utekať. Ja potrebujem utekať, pretože mňa nikto nechytí. Keby náhodou. Potrebujem zdržať čas. Či kde sa schovám? Ja sa potrebujem niekde schovať. Ty skurvenec. Ja som tak čakal, nech to tí duchovia to robia tie tásky do piče. Kto to bol? To bol ja sa to robil? Rebeka mňa posledný. Ja som to bol. Ty si bola? Do, Ja som to bol. Ja som to bol, ja. Ty. To je halus. To by som na teba nikdy nepovedal, lebo ja som ťa videl stretávať v tej prepakovej miestnosti. No práve, ja som to hral úplne geniálne. Vincenzo to bol, kúpa. Ale úplne geniálne to bolo. Ako ja by som ešte dal. A ja by som ešte jedný. Ani páru, nikto netušil. Rebečka, poď. Poď posledné. Počúvaj, ty koko, ja stávam o 6. A čo, však to máš čas? Máš času, ja koko. Však si mladá, to zvládneš. Poď, a poď sa. Ja tiež stávam o 10. Čak, a nemáte tu voľné nejakého playera? Je tu Evžena voľnený?
Hej, Slivy, aj, všetko, ktorý sa ďakujem, Parambis 21, ďakujem pekne, Michajlo, 8 zacov, Svartajemu, hodne, mám ale čas, ktorý sa ďakujem. Bajdy, je pravda, koľko Vinco má proste pauzu, Evispy sa tak podľa. No ja som to vedel. Máme ju. Rebeka to šla späť? Sa aj nechce nejako stávať. Máme ju. Ja to točím zajtra. Ja to točím zajtra, pozor. Zajtra je príjemný piatoček. Ja zavržam! Si môžeš dočnieť. A Tatar. Predĺžený tam masker sme používali, čet. My sme používali takú jednu masku, tú plynovú. Kde je tá ináša plynová maska? Kedy sme používali plynovú masku, a už tu nemám, ty kokos. Vôbec, čo taká pičená. Ty o štvrtej stávaš, ty si blázen. Tyko, to je mi bol kúl na sebe. Lukáš, Rebeka, Wings and Dolan. Lukáš, Rebeka, Wings and Dolan. Lukáš, Rebeka, Vincent, Dolan boli so mnou, no ja som reportoval mŕtvolu, ale koko, takže dobre, Luka, počkaj, ešte raz, vyradám, vydržte, Lukáš, Rebeka, Vincent a Dolan, takže pred nami musel byť Cigi, sme byli na hromadě, niekto Cigi, ja som taky klikal na report. No, ja no, ja viem, pri mne, rest mám taký pocit, že Rebeka šla kousek pred náma. Ja som práve, že Rebeku videl pri Medbay, keď som reportoval mŕtvolu. Áno, ja som sa tam postavila, až proste vidíte, že nerobím nič. Ares tam tiež stal a kebyže niekoho zajebie, tak uskočí a neuskočil stále na mieste. Takže... Nie, ja som mačkal report, ja som mačkal report. Ja som obočil smerom ku, keby pretlakov. Počkaj, a kto nebol v tej grupe? Nechal ma hovoriť do... V tej grupe nebol Miken, Astatoro a Linda. Halo. A my sme bežali dopředu na svetla. Neskáž mi do reči. To potom nedišiel ako keby do rád. Slyš! Nie, tak sa vyjebali, poď. Počkaj, vy sebe dali spolu Miken? Ja a Linda sme bežali hodiť na hodiť svetla. Spolu? Tak to neviem, či, neviem, či by som označoval Lindu a Mikena takto z prvého razu, pretože podľa mňa by dali na double kill radšej, ako takto bot na blink jedného iba zabiť. Bodni ma do piče, lebo už ani slovo. Bodni ma preč. Bodni ma hneď. Prečo? Čo si spravil? Dominik, by sa tak 4 krát snažil hneď. Tak povedz, teraz už je tvoj čas, máš minútu. Ja bol som vlastne reaktore a išiel som. Dominik, čo je ale? Proste som odbočil, no viem, že je trapne, chápeš? Jak posledný žebrák clown som dostal slovo, týko, keď pánstvo povie všetko, čo má. No čak, ale povedz niečo, veci ty prijebaň, lebo ťa mám vôd hneď. Áno, drž piču. Odbočil som smerom ku pretlakovke a niekto išiel predo mnou, ale zavreli sa, keby tá pretlakovka, kto to bol? Kto, Cigi? Išiel, no hneď ak sa vyjebali poistky, ja som nemal na začiatku žiadne tasky, tak som proste neviem, čo do pretlakovky si robiť tasky. Lebo ja vždy robím také kolečko, že z začiatku idem do pretlakovky, potom idem úplne hore a potom idem do kafatiere. A teď vieme, kde by Lukáš? Lukáš je taková ešte neznáma tady. Lukáš, drž piču, čo ma obvinuješ? Hneď ho votnite do piče, ja som bol s Restom a s Rebekou a so všetkými. Hej, tak ja som ťa nevidel s náma, nebytí. Ale už sa to... Dobre, takže jediný... Dobre, takže Astatoro alebo Cigi, jeden z nich a možno... Astatoro alebo Cigo. Vyvotuj Rest a hneď. Lebo jak bol Lukáš a Linda už pri svetla... Jak bol... Držte piču. Zimu, ktoré každý mier za dieru o Jurkvi. A to bolo kruáčov. Rozpev rekliel pri sám, ty kokos. No ja som si nezapamätal, do kam utíkal teraz video, či. Som naučil to. No ma tu dal nejakú... Exorcista, ty kokot. A stále to bolo... To bolo šiere, Rebeka, to sa mi zabola. Miken a Sotor ostali hore, jediný. Rebeka išla smerom Medbay, aj keď neviem kvôli čomu sa tam vracala, keď robila prvé kolo. Prišla z hora. Pičo.
majú, majú ho isto. Počúvajte, Dolan, Astator a Miken a ja sme išli spolu z Ventiek. Vy ste šli smerom hore do Večka, ja som sa zastavil dokončiť si task, tam kde sú kamery, čo to tam je, kde je ten počítač proste. No. A ako som išiel za vami, lebo som sa rozbehol normálne za vami, tak tam na ceste, kde ste išli vy traja, bol rest. Tak mi povedzte, kto sa od vás oddelil, kurva. To chýbal. Ja som bežal dolu na analýzu. Já jsem doběh do ty elektriky, tam jsem akorát potkal Sigiho, jak asi opravil ty světla zrovna v té vteřině. Já jsem ji neopravil, já jsem robil upload a potom jsem si všiml, že vlastně vyjebane světlo. Já jsem vybíhal z kadeře, abych šel opravit. Počkejte, upřímně mám takový pocit, že Astatoru jsem tam trošku zasek v tom Y-ku, ale byla tmá, že ne, přesně jako. Já vám hovorím, že jeden z nich to je. Je to buď Miken, ja som šiel, Dolan, ja alebo Astator. Ja som šiel smerom do elektriky nahodiť, ale Dolan bol predo mnou. Lebo ja ti hovorím, ja som bol 2 metre za nimi. To je Amlake celkom, ale ja som bežal ďalej analýzu dolu do Levanu. A tak ja tam pobížim znova, že ja čo... Prečo si nešiel nahodiť elektrinu ako? Protože když byla Alexina, tak jsem doufal, že tam někdo někoho zajebe, a ne mě, protože... Co? Myslím, že by to teoreticky naozaj nemal být, lebo keď v kole předtím vypadly světla, tak já jsem jich šla nahodit a Miky... Ale tak první kola byla jenom jedna smrt, jako nikdo není safe. No to je pravda, ale já... A hlavně Dick se zomrel na začátku, počujte, Dick se zomrel na začátku a hned se to reportlo, hněď. Počujte, keby som umrel, hovorím vám, je to... Miken, Dolan alebo Astator. Jeden z nich to je, ja som išiel s nimi, chápeš? Určite. Tak je to buď Dolan alebo Astator. A prečo to nemôže byť Miken akože? Prečo tak obhajuješ? Ja to nesom. Aj bola a potom boli svetlá a úplne sám ich nahadzoval. Na čo by ich išiel sám nahadzovať, keď to... Moc sa jaká z tebe udelať alibi. Ale ja říkám, že ja som tam dobehol. A zomňa, ty aké alibi zrobil pred dvoma hrami či pred troma? Takže vôbec ani neverím nič. Ja som šiel dať analýzu, ty dement. Ty si robíš alibičky, vieš, u takýchto ľudí. Jožeš Mike, Samson Meteor. Takto malá čierna píčovinečka. Môžem robiť tie dásky, nemám čo svetové. Ten bootface je taký blie moté, počúvaj. Ten boot... Gul, čo robíš prosím ťa? Na tým stolom, nejbe ti? Na lavičku trošku? 4, 1, 1, 8, 6. Kumbaya, malou. Kumbaya. Kumbaya, malou. Kumbaya. Astator, kde si? Čo? No povedz mi, kde sa teraz nachádzaš? No išiel som smerom od kvetov, smerom dole s Rebekou. Rebeka bol určite s tebou? No. Ja som tam bol s tebou, nie? Áno. Linda. Áno. Nie s Lindou. No. Ty si bol hore, išla som sa tam pozrieť, že či si ešte tam, zrazu si bol nikde. A bol si s Rebekou? Nebol si s Rebekou. Počkaj, ale Rebek. Počúvaj. Rebeka bola vedľa elektriny. Jak sa vychádza z elektriny, vyšší východ som vedľa z elektriny a bola tam Rebeka. Takže jedná to absolútne. Ja zase obviní špičovinu. Jakoby Rebeka řekla, že tam si... Počkaj, Rebeka, prečo klameš, že si bola pri Linde, keď Linda teraz tlačila tlačidlo a ty si pri elektrike stojíš, chápeš? Počúvaj, robila som si, najprv som si robila napravo v tej miestnosti, išla som si spraviť tie kabliky a potom som šla vyhodiť tie listy, čo sú tam v tom onom, ja neviem čo to je tých, v tej nadobe. Bola tam so mňou Linda, ona potom odišla, ja som si ten task stále robila, ale teba, ty si tam možno bol niekde kokot ja v rohu, šiel, ja neviem, ja som polial kvety, šiel som ku elektrine a potom som odtiaľ vychádzal, ty si šla úplne zhora a stretli sme sa... Opakujem pre všetkých, opakujem. Miken, Dolan alebo Astator. Ďalšia vec. Žiadne kľudne ako nepadlo. Počúvaj, Linda to nejak súri a obhaňoval Mikena. Teda,
impostery majú väčší range videnia než normálny? Nebola tma za prvé. Ja som nepočul, ja som vyšiel z elektriny a videl som... Ale aj to nemusí byť. Žiadny range videnia do piči, stala si meter a pol do mňa, nie je tma. Počuje, ďalšia vec, Linda ohľadá plamikena a urychluje killerstvo. Takže... Ježe, ale slabo počujem. Prečo to urychluješ, mi povedz. Jako tohle kole úplne to samé, ako na poradí. Prečo to urychluješ, mi povedz, lebo sa ťa pýtam. Lebo som zmizol? Ale, no, ja si myslím, že akože Astator dá mňa taký debilný move, jak Lukáš říkal, že to sme my čtyri, tak... No, on tam fakt možno bol, ale som si fakt, ja som iba Lindu si tam pamätám, že to bol som ju. Súdajím, Mar som ešte nevidel. Dobre, ej, to nemá šancu vyhrať. Aj keby ho robia hotičo, mi chýbajú dva tasky, ty kokos. Som 4 a 3 mŕtvi, či kľúky? To je v klídku. Easy fucking win. Hop. Hop. Kasperíček. Uf, tie tásky, jak to lieta. Máš len default nastavenia? Máš zvukovku? Nie, jo, v kompe iba. Počkaj, však to bola mŕtvola, nie? Ja som videl mŕtvolu. Zazvená mi. Niekto prišiel ventou teď k tomu. Niekto prišiel ventou teď k elektrice. Takže si to tam nejak urovnejte, kto tam zmizel potom ze zhora. No... Počkaj, ticho. Ja, Lukáš a Linda sme boli pri... Áno, naľavo. No, ja som reportoval teho, keď niekto... A vieš, kto skladal napravo diamant? No. Astator. No, okay. Ale ja som odišiel... Nádej, už dopíšiš, ak už aj pri troch vraždách bol ho odhalili, pri troch vraždách, tomu ja nemôže už prejsť. A kde bolo to telo Rytmaus, vieme? Ja som vychádzal z reaktora a rozsvietil sa mi report button, tak som to... Však to aj ja, ale ja som chcel nájsť telo, vieš, aby sme vedeli. Takže je dosť možné, že to bolo... A Miken je úplne ticho, on vždy bojuje za všetko, takže druhý bude Miken podľa mňa. Ďalšia vec, v reaktore bol aj Vinxen s nami, to si akože len tak, vieš, mimochodom ste to len tak skýpli. Ale Vinxen odišiel, Astatoro, Vinxen odišiel. Ja a ostal som tam ja, ty, Linda a Cigo a Rebeka. Takže Vinxen to nemôže byť, pravíš. To je teoretické, ja neviem, kde je mŕtvo. Ale ja som, když jsem odcházel od začátku, tak jsem tam viděl. Tady si to spočítáte, prostě koho jsi tam viděl někde vpravo posledního. A Vinxen, ty jsi šel kde? Já jsem jako teďkon jsem v Ypsilonu, vybych jsem z toho reaktoru, aby jsem šel jako... On byl nepríjímavý mrtvol, když mě zajebal? Nevím, já jsem to neviděl. Nepamětám si. Proč jsi ticho? Chalani, ale ja vám stále opakujem o ten kill na... Miken, čo to bude ako ste? Miken, Jovan, Astator. Miken, som také nevedel, to bude ako. Áno, kde sa bude analýzu? Ona, že musím ísť na COVID test, Google triko je top, zedoli si kokotcovi. Ja a zavraždím, mám si traje, ktorí by ste ma usvedčili, a vravím vám, že Miken kľudne mohol požiť ventu, zabiť a vrátiť sa ventou preč. Ja tam nebyl, ja som bežel... Ja to môžem potvrdiť, ja som Mikena videl biežec z Ypsilonu. Pred malinkou chvíľkou byl v Ypsilonu. Takže mohol ísť ventou? To by podľa mňa nevedel, ale do toho do reaktoru by podľa mňa nesmíš. Ale nesem sa istý. Vám pred chvíľou niekto hovoril, že pred chvíľou Vincent hovoril, že išiel do Ypsilonu a teraz vám hovorí, že bol tam nebol to. Teď som bol v Ypsilonu a Meken tam nebol. Ja som teďka dobíha vás a... Ne, Meken to asi... To nemá nárok žiadny. Čuk, čuk, čuk. Čuk, čuk, čuk. Dlho nejak dlho žije. Je to nejaká klávesnička, no? Astator, nerozbíjali ďalšiu klávesnicu. On som vypadal pred streamom, že vypísa na klávesnici, vieš, rýchlo. Drž píču. Viem, kto to je, kľudne si dokončíte tasky, ale viem, kto to je. Ja už mám všechny hotový teda. Chýba jeden task, ale ja viem, kto to je. Viem, kto je druhý vrah. No je to Vinxen, ten čo to nahlásil. Kamo,
To bylo tak unlucky, protože já jsem třikrát. Ne, kámo, tři kola. Leží tři kola, jsem byl vteřinu o toho, abych zajebal Dolana a vždycky to někdo nahlásil. Tři kola v řadě, vod. Vždycky před rypákem to někdo nahlásil a jsem nestih dát ani jeden kill. Smolíčka. Dobrý, mi poslednu. Poslednu, Rebečka, to je 15 minut a o jednej spíš. Já jsem běžel přímo za Dolanem a on mi utek ležit vo vteřinku. No, tak ale tedy tam mal být 5 hodin spánok. No měl, ale on mi utek, já jsem ho nestihl chytit, tam mi to dřív nahlásil. Tak ale já potřebujem tak 11. On byl taký medveď. Takový medvěd. Astatoro, odišel si tou ventou, alebo si vážně běžel odtiaľ preč? Ja sa vrátim k tomu, jak si len tak zvolala proste meeting, že som zmizol. A ja som bol celý čas Rebekou, chápeš? To mi ale to tam dal také. Ja to tam je úplne také kok blokolo. Počkaj, som dával kill v tú chvíľu a zase už som celý. Ja som bol celý čas s Rebekou. Ešte predtým, jak si stlačila tlačidlo, som šiel vedľa nej a ona povie pre všetkými, že ona ma nevidela. Počkaj, ja som si úplne pamätala, že prvá tam bola Linda pri tom tasku. Išla som ja robiť ten task a ja som ho robila, ona asi dotedy odišla, možno vtedy si tam bol, keď som bola v tom tasku, ale ja som ťa tam prisám. Linda, ďalšia vec, vtedy nie? A tak kam si zmizol? Ale že ty nemôžeš zvolávať meeting len na základe toho, že niekto zmizne. Poviem Angu, neviem, Dead by Daylight možno poviem zároveň, alebo Breakfast, uvidíme. Ale veď vtedy sme ťa neodvotovali, ja som to iba chcel. Nie, ale nervy som mal akúpať. Winx and Miken, Dixo, Astatoro, Dolan, Lukáš, Cigilinda. Jedna... To ma hneď reportli. Dobre, tak. Restík zase prvý. Takže je to buď Lukáš nebo Linda, no. Protože já jsem dělal kartu. Já jsem viděl jenom tři lidi, nebo čtyři. Rest tam umřel, já jsem otevřel kartu a najednou tam vidím Lukáš a Lindu, jak tam stojí na mě, je tam tělo mrtvé. Dixo. Já bych tě kusol do krku normálně. Ako ma můžeš takto obvinit, když jsem tam teraz přišel? No tak já jsem otázku, tak to asi můžu vidět, ne? Hovorím, teraz som tam prišiel. Ja vám niečo poviem. Mi to je, že Adam sa nebraníš v tej hre, tam nemáš ako prežiť, tam nemáš zbroj. Dixo sa rozbehol za mnou. Tam si vyberú, koho zabijú, kriknú tým. Len prišla Rebeka oproti, tak sa tváril, že ide tam niečo robiť na spawn, hej. Lebo... Čo? Rebeka išla oproti a on sa tváril, že išiel niečo robiť na spawn. Sa boja hádať so mnou, nezvládajú to. Počúvaj. Ja ti poviem, ako to bolo, ja som sa rozbehol zo spawnu urobiť si scan. Rest bežal so mnou, on bežal sám chodíš? A ja som sa vracal. Piaci sme boli v miestnosti alebo šiesti. Ty prcúka. Sám. Hej, a nerozbehol sa za mnou náhodou? Nie. Nie? Nie. Ani bohovo. Inak, počkaj, ešte sa vrátime k tomu Miken. Co ty si teda videl? Ty si videl Lukáše s tým s Restom? Lukáše... Ne, ja som dělal, jak máš v admin roomce kartu. Ja som pri Restovi ani nebol do piče už, chápete to? Ale však, my sme tam boli v kope. Ja, Miken, Rest. Bol tam, myslím, že ešte Vixen, alebo ešte ja som tam bol. Bol nás tam asi 5 a niekomu tam zajebalo na mozog proste. Okay, ja ti chcem povedať, že Rebeka išla so spawnom, bola AFK a Dixo mi vyťahovalo pasok z nohavíc, ale nezabil ma. Ale, a vravím vám, že to bolo ako podozrivé. Však my sme boli na tej hromade, ja som videl Mekena, kde dělat kartičku, išiel som za ním, bol sme tam ve dvou. Udělal jsem kartičku, viděl jsem Mikena jako přede mnou, běžel jsem za ním a nahlásil mrtvolu tu chvíli na té grupě. Hádat se s hloupými lidmi je vždy těžké, proto tě zajebou jako prvního, aby se tomu vyhnuli. Ale na té grupě byla mrtvolka. A se to bylo teda jde. Cigo, ty jsi tam byl s nima? Dobrá, který jsem. Přesně. Takže v podstatě jenom 4 lidi tam byli s Mikenem, s Restem, sorry. Yep. Linda, Lukáš, Miken, Rest. Kdo byl na tý hromadě? Já jsem viděl jenom Mikena, Linda a ještě někdo. Tam mě víš, tam mě víš, tam, byšel... tam je ještě někdo tam stál, kdo? Já myslím, že to byšel Lukáš tam. Double twitching, víš. No dobrož, takže jdeme na C3. You are dead. Dead, finish your task to win. Dobré, zkusím admin. Hej, Rebeka šera. Hop. Nenávidím tú kreditku opisovať, to je tak zdlhavé.
Někdy se nepipne, já nevím, že se ojebal abo nie, tak to kontroluje vždy očami jako hňup. Pau, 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 pau. Ani meno Kasper mi nepomůže, ty kot, prežiť. Hop. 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 Skokos. Cibulin na Dixíček. Čo mi tu kurva lieta? To bolo mucha veľká k netopier. Malý netopier. Dorobil som to či nie? Našiel som telo v kafetérce, ale neviem presne, kde bylo, no mi svítil report. Ty koko, počkaj, Miken bol teraz celý čas so mnou a bol tam... Ja neviem, kto tam bol. Chcem vidieť. Ja som videl Dolana, jak zatáčal do katefere, tak 15 vteřin. Ja som priebaný, Miken bol celý čas so mnou. Vinxen, ty mi povedz jednu vec, strašne ma to zaujíma. No. Kokot. Išiel, ja som si v elektrike robil upload. Akurát som s nej vychádzal, ty si išiel dnuka a postavil si sa naľavo, alebo išiel si smerom do elektriky naľavo, kde nie je žiadny tás a hneď vypadli svetla. Prosím. To mi vysvetli. Ja som prišiel do komunikačky a chcel som tam opraviť svetla. Nic iného som tam nedelal. OK. A za tebou prišiel potom Dolan. No ja som našiel čekovať, čo sa tam deje, no. OK. A opravil tie svetla, hej? Opravil som tie svetla. OK. Utíkal som z Ypsilonu s Dolanem, on čel do té katefére, tam nahlásil mrtvou, takže kdo s náma nebyl nahoře? Nahoře jsem byl. Já, Dolan, Luke, teda no. Lukáš a Rebeka. Ale já jsem ještě stále tam jinak. Rebeku jsem neviděl. Ale Rebeka, ale... ty jsi přišla z kafetérie, je to tak? Z kafetérie, hej. Z kafetérie teda. A tam nikdo nebyl teda. Tam je mŕtvolka teda. Čak, ale počúvaj, ja som robila najprv ten balón, potom som robila kabliky a potom som robila to, čo je vedľa. A tá mŕtvola byla kde dole, ne? No, ja neviem, ja som išla potom hore. Videla som, jak Lukáš išiel od svetiel, Vinxen ich asi opravoval, neviem ešte niekto tam bol. A ja som išla doprava a dole už som vôbec nešla. Dixo, ty kokot, spomeň si, kto tam bol s Mikenom do piči už. Ja neviem, prečo sa aj tak myslím, že ty si vrah. Ja? Hej. Kokot, Dixo, ja príjem do Martina a najebem ti. Jej, ty kokot. Jakoby... Počúvaj ma, Dixo, veď poviem si, čo bol s Mikenom. Veď si povedal, že on... Jo, ja som tam videl, Lukáš. Ok, ja si pamatuju Dolana. Ja som bol s Mikenom Dolanom. A Rebeko, nikto tam s tebou nebol, ty katefery. Bel tam s nami. Ale ja som bol v katefery na začiatku, chápeš? Ja som potom išla hore ku svetlám, keď boli vypnuté. To je najhodnejšie, to je Ináč to je pravda, že Cigo celý čas nepovedal nič, ale on sa nevyjadruje, keď sa tu hádame, vieš? To je druhá vec. No a sa vám išiel, máme zase dojde embargo, ty kokon mi nakon nabehne do baráku, je veti. Tiško. Chcel by som rozprávať, bohužiaľ. Šetrím hlasivky na iné streamy. Kafeteria? Kateferia sa to volá? Či kafeteria? Počkaj, kto povedal kateferia? Ja neviem, čo to je. Kafe? Na CS streamy? Aj boha, to je život, chat. Tak by to mohlo vybiehnúť task, som ho nevidel ešte. Na 24, aha. Čo je s Luxom, toho som ho tu nevidel? Čo sa oživil, či čo, ja neviem. Mám nejaký motko. A tak ma stáva asi do roboty alebo niečo, vieš. A budú sa teraz sťahovať sa mi na nový barák. A budú sa mať bazén, pičovinky. Ale už sa bude mať internet, takže... Možno dokúpim aj, aby začal streamovať, že s ním je sranda a kokot. S Luxičkom. To Luxo, Astator a títo blázni, do toho Svizu alebo niekto. To keď sa stretneme na nejakom CS-ku alebo na niečom, tak nás odjebe, ti hovorím. Odjebe. Piče. Ďakujem sa na toho čokola. Svizu už nežije? Neviem, čo teraz rieši do piče. To som ich elektrínu spraviť a zrazu proste... Oni, tí sú mŕtvi. A vieš, čo je najväčšia sranda? Že Linda a Lukáš išli so mnou z reaktoru a Vinxen a Dolana sme míňali aj s Lindou, aj s Lukášom, jak išli oni dva do reaktoru. A jediného, koho som nevidel, bola Rebeka.
Takže Rebeka, kde si bol? No, ja som bola na lavo pri... Jako my musíme niekoho votnúť, by the way, tohle kolo, jo? Podľa mňa to... Ty koko. Na to, že umrel Dixa, dáte mňa, to ako jebte na to. Jako... To by bylo na to dva, by to ty, ten pár. Ne, já, jako já si nemyslím, že to seš ty upřímně, ale mám trochu tušení na Rebeku. Ale... Jako by tohle umřeli dva, my musíme někoho votnout. Ty za Vinxenom, za Vincentom, jak sopel Norman na rukáve. Že takže takhle. Já jsem... Dobre, ty jsi Grinder, já jsem si to všimla a išlo jsem teraz nalavo. Išlo jsem z jednoho. Dobré, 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 dobré. Musíme někoho votovat. Můžete ma počúvať? Vinxen, nemusíme votovat. Sú 3 alebo 4 tásky chýbajú. Ak si každý okay. spraví, čo není mentál svoje tásky, tak to vyhráme. To je iba môj názor. Kľudne dobre. Môžeme votnúť, ale nevieme podľa mňa ani kokot. Ani kokot. Ja mám posledný task v kafetérii, takže... Ja mám tiež posledný task. Duchovia, ja dorobte si všetky tásky, prosím, ja mám tiež posledný task. Za 30 sekúnd to musíme stihnúť. Musíme. Hej, to je pravda. To stihneme. Hej, tak recetujte normálne. Tlačítko. Tak skipujem. Fuj, ty kokos, počúvaj. Čiže to ešte nevidel ten Instagram, čo som nám dával. To Alpro. Fuj. Zimor, aký mám z toho. Fuj. Už mám tasky? Mám, ok. To musia to dokryť za 30 sekúnd. Čo to bolo? Ja neviem, ani tam bolo niečo nechutné, fakt. Víte, jak prácu myšlel, že ten Vinxen, on normálne čakal pri tom a bol tam iba jeden nerožnutý a stál tam jak slup normálne pozeral na to, že... Posledná, či už nechce, chce ísť až jeden, či už nechce. Posledná, posledná. Ja, ale... Ty si tam celý čas predvádzal, však ty si to hral... Ja chcem prežiť aspoň dve kola, ty kokos, poďte. Poďte, prosím vás, nehajte ma žiť aspoň dve kola. Jak môžete prehrať, keď ste dvaja na tasky, keď sú dvaja vrahovia? A kto to teda bylo? Prácu, že to chtielo udelať, ja a Linda. Vinxen, poď. Poďme posledný. Takže bol som to ja, Dixo, áno? Nie, ticho. A ty ma koľkokrát obvineš len, tak ty... Počkaj, normálne teraz neviem, dobre, či dobre. Si môžeme také mlieko, alebo nie, ty kokos, to mandlové, chápeš? Choď, počkaj, môžem byť vrah, kurva? Ako si k tomu prišiel, to v Alpro? Hej, to bolo vnútri. To bolo vnútri. Miken, Lukáš, Astadoro, Rebeka, Linda. Linda, Lukáš, Dixo, Linda, Lukáš, Dixo, Linda, Lukáš, Dixo. A sa teda Rebeka pred nami. Dás prvý. Dás prvý. No. To je pčená. Počúvaj ma. To už to je neštipený, do piče. Ale počúvate, nie, ja som počul rubriky, bola tam Rebeka a Linda. Takže to by sa dal krabicu od Alpra. Lebo som si ho nalival do porťáku s banánom, mrazeným. Dal som si mrazený banán, vzal som to Alprom a niečo tam cinklo v tej krabici. V tom prípade, ja mám s Cigim, môžeme říct, že sme v reaktoru oba dva teď. A hovorím si ty kokos, že čo tam cinklo, že asi tam ostalo to, keď otvoríš Alpro, tak vnútri je taká, jakéby taká zátka. Tak hovorím, že asi tam padla. Tak som sa na dobe madlom pozrel, čo tam je a hovorím, že to nie je zátka, že čo ti jebe. Tak som chytil nožík, rozrezal som to a otvoril som to. Otraz. A tam išlo aj poprýklad, či to mi ja som neopravil, on prišiel po mne. Jako Vink sa neopravil, no ale Rebeka tam dobiala. Ja som neopravil, ale tam do mnou Miken. Rebeku som nevidel, videl som jenom Mikena, jak do mnou dobeh. A mrtvola byla pred medbem, nebo? Hej, ja som išiel sa jednúka pozrieť, že či tam niekto není a zrazu na chodbe mrtvolka. Chceš spraviť mŕtvy? Takže ja som vám to povedal na začiatku streamu, že my to pôjdeme hrať a hovorím vám, že budú ma non-stop zabíjať. Už dva alebo tri krát, že mi to hrali za sebou, tak furt ma non-stop zabíjajú. Lebo ja sa vždy s nimi dohádame ako kot a vždy ich oddalím tých blúrvencov. Takže Linda, Rebeka, Dolan. Vždy! A Lukáš bol kde teda? Ja sa stigím v reaktoru teď. Nie, je to práve, že to mlieko, práve, že to mlieko bolo úplne normálne. Mne to na mlieku si to vôbec nevidel rozdiel. To je tam umrtvalé nebo to niekto? Nepozrieť sa lepšie, to je nie, však som skoro dogrcal, som to hneď vypil. Teda, a vyhodil. Máš večko, rozdvojuje sa, na ľavo sú káble. Robil som ich. Hej, ja. Tak je hovno. Pekne. Úplný hovno víme. A V ako Vixen, čiže... Čo tam bolo, nemám Instagram? Mám večko, ty nemáš Instagram? A... Hej, to si osvietený človek, starec. Dve, ty si zatiaľ tomu nepoužívaj Instagram, si veľký pán.
No však to hnie, no. No však tam, tam bola hniloba nejaká. Niečo. Nie, nie, to je bez laktózu. To fakt som ja mu uvedila. Ej, ty si proč nepoutla, ty? Harpie! Takže harpie. Čo je? Harpie. Máme teraz v kateferii. Čo hľadám? Čo hľadám? A jedna. Kebyš mi niekto dať si to do pohára, a ja vám hovorím, ale že to na mlieku vôbec nebolo vidieť. Ja jedine, čo budem musieť spraviť, buď tomu neveriť už nikdy, alebo vždy si ho preliať do sklenenej fľašky. Mamka to videla, nie ja. Čo mňa napínalo, ja som skôr dovracal. A keby sa toto mám dotknúť tej krabice ešte raz, po tej fotke, tak ti hovorím, že sa hneď dogrcam. Čo je? Čo je? A Statora tam... A Statora môžeme riť, čo si dělal vpravo dolen. Balóny. Přišel jsem na balóny, až po Astatorovi, který tam čekal, udělal jsem je, kde nejde tam, kde nejde nic posrat, a vrátil jsem ještě před ním pořád tam stál. Astator, jako můžeš mi to vysvětlit, co jsem na těch balónech dělal tak dlouho? Zrovna na balónech. Počúvaj, na balónoch nejde nic posrat, tam, no. tam dáš to tlačítko, no právě. Načítává, ale keď klikneš na ten monitor, tak ono ti to bípne ten task. Jo, tak jsi vypnul ten task, jak dělal ho znova. Ano, ano. Jo. Ano, ježiš, to je no. Pohodě. No tak. Tak já slídám Astatora. Nech do piče, no já jsem ho také voutnul. To má voutnul. To má voutnul Miki, ty? Miki, ty si má voutnul? Takže to asi nebude voutovat kvůli. Miki je první vrah, Miki je první vrah. A kdo má ještě voutně, aby byl druhý hneď? Aby som... Vixen? Dobre, Vixen je druhý. Ja som dal skip, kamaráde. Ale ako seš podezrel, ako pomarol. Ja som mal takú nechutnosť v pomarancovom žuse v kravici. Po pár pohároch mi to tiež zagrkalo. No grc. Počkaj, tak čo sa zastalo, môžem sa spýtať, keď je... Nie, Rumburák, ja som to nekúkal, ale rovno sme to vyhodili do píše, aby bolo to jak kokot. Môžeme ešte niečo riešiť. Že či chceme niečo riešiť. To riešiť, kapeš, ale... Však... A to je nejaké PPG proste a... Asi končí. Ja by som túto... Mandlová pyroha. Ja mám také 200 IQ. Ty budeš druhý vrah, ti hovorím. Ja. Nie, on není vrah, on... Mňa kto zabil, ona zabil plačku. Pozeral druhú sériu Monka a už tam robí pičoviny, vieš. Ja. Nie, nie som vrah, ale nemaj to skipni to rýchlo. Dominik, tak mi řekni, proč to dělá tak dlho ešte jednou? Aha. Ako je ticho. Vesky pojme, kde sa hrá. Dominik, proč to dělá tak dlouho, halo? Zde nebol tu maďoj Dominika, sa ho čeká na reakciu. Ja nie som vrah, vám hovorím. Jen to, čo si mal, čo si našiel, som si našiel aj ja minule v rovnakom balení. Fakt? Tak možno tam niečo dávajú ty kokos, vieš, predtým, jak to, jakéby, keď plnia krabice, tak možno tam, vieš, jakoby tam dávajú nejaký rozpustný sáčok a možno sa nerozpustil, alebo aj neviem, čo tam môže byť. Chcel by to pozrieť, že jak to robia. Lebo možno tam, možno to je v každom, len sa to roztopí, vieš. Vieš, a možno to len neroztopilo, alebo niečo, nerozpustilo. Je to v každom, ja tak mám svojom mlieku, proste taká hrudečka. Fuj, aj ty to máš svojom mlieku a to piješ ďalej. Tebe jebe, však ja mám celý kartón, ja som ho chcel vyliať. Dve mŕtvolečky na mieste, paradička. Si fajnouka. Ako hrudky sú najlepšie, ale v krupici nie v onom, ty blázen. Kosti, rastliny, diamanty. Opačne. Choď do piša, nesiel sa. Našiel som dve tela. Kde? Našiel som Astatora a Rebeku. On to fakt bolo nám pepega, ty vole. Jak ideš z pretlakového do Ička, tak na začiatku toho Ička, tak ako som našiel dvoch, a akurát sa vyjebalo svetlo. My teďka vidíme ako bez reaktoru dolu. Ja som tam celú dobu, v reaktoru som ja zústal celú dobu. OK, takže ja dole na Vincent asi nebudeme. My teďka sme byli v reaktoru první, opravili reaktor a teď spolu vybíháme. Už je za mňa čo vládne, nikto som zvládne z toho, lebo som to mal na chvíľku dal, pra? Je to dosť možné, že to je Dixon, lebo ja to pijem furt, každý deň si predstav. Čo? Mám dve mŕtve telo. Ja som Cigio v reaktoru, ale ja som bol...
Ale počkaj, ja som bol hore v admirumke, robil som si kartu. Podľa mňa to bude vieš čo? Potom som sa dole ešte vieš, vrátil ešte na zbraň. Ešte to môže byť vieš čo? A ja som nikoho robil. Iba jeden so mnou bol na kartu. Na to preto robia sprachu nejakého a možno nebolo to mlieko rozhrkané. Nebačte, a jak to bolo usadené dlho dole, tak sa to proste dojebalo. Nebol. Byl v reaktoru, ja som šiel som do sešku. Bol som napravo a tradil som pojebané šutre. Takže logicky, že by som ja... Ty, no ne, my jsme ho mohli misnout, Čo točíš doprava se mnou, to, k těm kamenům. Dobre, a teraz bych povedl, že když okay. Se robil zbraně... Počkej, a Linda a Lukáš byli kde? Počkej, Rytmos, ale my jsme dělali reaktor. Já jsem byl s vámi v reaktore. My jsme s Vincentem upravovali reaktor a potom... Jedině, že bych já byl uprostřed tasku a ty bys potom odešel. Uprostřed tasku, lebo já jsem dělal reaktor, udělal jsem v mikrofonu to tlačit, aby jsme to bylo dopravo, dva dny max. To malo tak dva dny. Maximálně tři a vladničky. Takže kdo tam chyběl? Já nemůže dojebať mlíko za dva dny. Já jsem tam chyběl a išli so mnou, Miken, ty si išiel so mnou, keď sa spustil ten meltdown. A išli ste tam štyri... Ne. Áno, išli ste tam... Počúvajte, ja nehovorím, že ste šli so mnou hore. Ja som išiel s vami z Včka a potom som sa oddelil dole, lebo si hovorím, idú tam štyri a bude to v pohode. Ja som teraz išiel od korytnačky, som sa vracal. A hlavne neviem, ako ste... Čo to je, Haldozako? Čo ti jebe? Nevideli ste ma. Hoj, co je? Nenechal skepnúť? Tu mne je zle, keď si to predstavím, chat. Ja keď si predstavím, že by som si dal do vločeka, zabudol by som na to alebo niečo, aby som to zežeral ráno s vločkami, ja bych vracal normálne. Boa, by som vracal strašne dlho. Fuj, gul, čo tu chrápe, ešte ti to šibe. Čo je toho podobne, nechrápem ja, dobre, to je pes. Som rád, že sme zahrali ako koko túto hru, to je popiči. To je super. Parádička, zábavička. Aj v poriadku 24 hodín nespať a potom zase o tom 6 hodín, to je super. To je príjemný ryščík. Bude niekedy prdí, no jasné, on je prasiak. Misu granulí, mesa z jeho, ty čoho, ty kokos a potom brokolice. On ľubí všetko, ovocie, zeleninu. Kdy tady na tomto streamu bývalo i trochu gameplay, teď už tu jen posloucháme tvé báchorky into pozeráme, jak všichni ostatní krom tebe hrají hry, Feels Wildman. Díkes. No. Tak, můžu jenom něco zeptat? Celý čas jsem byl s Mikenom, Lindou a Dolanom. Ne, s Vincentem, ale já jenom mě zajímá, proč Linda jako by stála celou dobu u dveří, když byl oxygen. Proč to nešla nahodit? No, to je jinak druhá halus. Že ne, to může být karagena, nějaké zahusťovadlo, že se ani rozpustilo. Ne, ty jsi tam stála u dveří, když se otvíraly a ty dveře se otvíraly celkem dlouho, asi nějak viděl stát u těch dveří, proč to nešla. Teraz netuším, o čem hovoríš fakt. Proč si nešla na... Počkej, ale počkej, byla tam s náma a pak přišel Dolan. Jediný, kdo tam nebyl, byl Lukáš. Počkej, dobrý, poslouchej se. Já jsem si ho naposledy viděl v dekontaminačce. Já jsem šel s vámi nahoru, on to otočil, protože jsem asi bál, že jsem ho sledoval. Ale jediný, koho jsem neviděl celou dobu, je Lukáš teď. Na to jsem teď někdo tam nebyl, byl Lukáš. Lukáš je tam no, jako Lukáš je vidím, já jsem prostě podle druhá je Linda. Druhá je nevím, ale fakt u Lukášu jestli je docela... Ty kokon, ale toto je celkom... Počúvaj. Ale nedorobíme si radšej tasky, lebo toto je ne, risky a kokot. Ne, všechny, ale tohle je risky. Ale presne to je som, presne som to povedal to isté, dorobme si tasky. Ne, ne, tohle je obvies, tohle je obvies, ty sa nebol celú dobu. Dobre, Lukáš potom... náma nebol celou dobu. Dobre. Ale mŕtvola je len jedna a vrahovia sú dvaja. Počúvaj, ja ho votnem, no, tak ty, ale... Však, ak... Tak ty si zabil niekoho Lukáš a ten druhej vrah tam bol s náma. Proste niekde u reaktoru nebo niekde v piči. Na 100%, protože kdybys ho ty zabil... No je to jedno. Ten oxygen bol divný, že to mŕtvola. Kdy sa ty koho votuješ? Však Lukáša som dal. Niečo povedať. Že Lukáš ty koho votuješ? Jeb! 5 milióny Lukáša. Idem Twitter, idem pozrieť. Tá hrudka je úplne safe, kde musíš sa toho bať, musíš to poriadne roztrepať predtým ako to otvoríš. Inak na spodku budeš mať tú jeblú hrudku. Oh, ty kokot.
Ja si predstavím hneď hrudku na vajci alebo niečo, mi je z toho zle. Ja nenávidím hrudky. Ak sa nevykujem na Lindu. Ja by som aspoň slušil aspoň po jednom z nich. V krupici nevadí, okrem krupice, samozrejme. Som rád, že som si ja zahral, vy skurvenci vyjebany. Ja som normálne 10 hier dneska som zomrel v prvom kole, ty kokot. Vám to jebe na hlavu normálne. Všetci ste boli tak presvedčení, že som to ja, že ste normálne všetci behali. Ale ja nechápem. My sme behali s tebou, proťa sme dali tátky, všetkým to vykropte. Počúvaj ma, Winston, ale je najväčšia pičovina, proste to by sa nemalo robiť. To druhé kolo nám akurát dobehol cooldown proste na kill a vy ste zvolali poradu a to proste začne sa zase kolo, zase ti začne odjebávať cooldown a už máte polovicu tázko. Preto oni hrali. Hru předtím sa mi udiali to sami ani sa neřekli, no, nič sa nedela. Hru předtím mi to udial Linda a nikto nic neřekl, tak som nevedel, ako sa to nesmí dělat. Ale hlavne oni, jak chcete, počúvate. Počúvate. Ale kamo, ja miel fakt dobrý dôvod, tak ma vidíte a to trošiť zruší tázk, ty vole. Počúvajte, jak toto niekomu vadí, že takéto sa veci dejú, tak môžeme dať, jak to hrajú oni, XQC a spolu, oni to hrajú na 22 sekúnd cooldown killu. Vieš? Aby sa to nepredlžovalo. No veď, ja som hovoril, že dajme menej. Ale to je, potom my sme zase není ešte taký dobrý, že toľko vecí si nevšímame, vieš, lebo iba Lukáš mi príde a možno ešte neviem kto. Linda alebo niekto, že si všímajú farby, kto kam uteká, vieš, ale veľa ľudí to ešte nerobí. Ja by ja si ešte pamätám pár farieb. Počúvaj, ja by som ešte hral. Ja by som dal ešte. No ja už to bali. Rebeška, ty končíš. Proste, když vidím, niekoho na tásku, ktorý nemá trvať tak dlouho, tak to je. Sme 9. Dobrý dôvod pre máknosť zlačiť. Jo, ja bych to ďal taký no. Môžem skúsiť naturála, ak chcete. Ja máš rád hudky, ale banán s majonezou žereš. Takže ja tam obehni sem hneď. Ej, zetra, nejdeš do školy, tak dávaj, poď. A zmeňme mapu, toto je strašne neblá mapa, dajme to zmeniť. Dejme mapu jenom, no přesně. Tady je to vždycky, že vypneš svetla a jdeš pro kill, vždycky. To samý dokola. Jsme dali poslední, to jak jsme byli venku, Miki, jako dáme to první. To první. To. Dobre, ďakujem za hru. Sorry, Astatora, za to nahlášenie. Rebeka, dobrú noc. Zvládne do školu zajtra. Ahoj, Rebeka. Baba. Dobrá. Prostě přijdu do té rumky, vidím, jak je na balónek, dodělám balóny, odejdu pořád tam stojí jenom, no tak to je kurva divný tohle. Já je možný tím farbami, já si jména. Je ti hodně. Ty farby vadí, kokot. Tomu rád, že se nemůžu napojit, no. Dekon tam je asi trochu bál, veď, jak se tam zpočil. Já jsem jenom je zlakol a potom Lukáš, že potom Lukáš vyhodil dole oxygen a já idem a já, že prečo nejde Lukáš hore, ty kokot, a potom mi prostě pichol nožík do chrbta a žitě. Znáš, jak já jsem chodil za tebou, protože jsme celou dobu byli spolu, že jo? No to jenom je ostal v piči. Vybavilo ma. Že kdo jde? Mám někoho se na? Já můžu se na trého, když tak. Zober. Natural mi neodpísal, tak ho zober kľudne. Miker, kedy pokračujeme v tej našej bombičke? V Remnante. Nemôžem dneska sa. Neprešli ešte. To ako už je jedna dňa rána, vieš? Takže to už neviem, či je takéto, že dneska. Nie každý je netopier vyjebaný, jak ty, vieš? No, rozumiem. Netopier. Ináč rest, to mi povedete, čo si mal ty v tom lieku, to čo je? Fuj, ty koko, drž piču, držu mu fakt. Ja sa to pustil, man! To bol mesklejk. To dal on hneď. Keď budem teraz im postoj, tak to zajebem, mi tam. Zrezňam. Správno veľo by. Vidíte toho. Hovada. Super, že som spokojný strašne. Feels bad man to the chat. Máš čísla trého Vinxa? Fakt ne. No tak já. Mám jakoby taky nody. Počkej, já je na tě. Chce teď. No půl kilo. Já jsem vystal zatím, to můžeš napsat rovno. Dojde. Co jsi kurva za čapku? Co jsi tam na tu moju jeblu hlavu, chat? Keby to je kapucu, tak si dám kapucu.
toto by byl voják. Já bym kurva voják čet. Strana odpovídá, máte někoho dalšího? Budem se. Ček, Devi je ještě online taky jediný, čo má napadá. Písal jsem ho. For the lulz, to je kokot. Já nemám nikoho už online. Všetci to hráme. Počkej. Pau, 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 pau. Jaj, čet. Jak dopadal Everidge, vlastně má stále ban? Za čo? No a, čo chvála Bohu. Za čo? Neviem presne za čo, ale halu, že ho má tak dlho, ty kokos, vieš? Ale tak on povedal, že on sa im nebude prosiť, čiže také sa vyjadril. Že on má permabán a že jediná možnosť, jak je, že im bude písať alebo niečo, ale že on to nemieni, že on má v piči tú platformu. Rest. Čiže také povedal. Oh. Rest, pamätáš no, no, no. Si Krečky, nahrával s nami Hizi. Kľudne ho zavolaj, nepamätám si meno. Možno budem počuť podľa hlasu, vieš? Mám jedného, keď tak, ak nebude nikto. Hey, Devi mi odpísal. Devi? Počkej. Ale vieš čo, Halus Rest, že on ešte, on ani nevydal video, že čo sa s ním stalo, vieš, alebo niečo také. Že čakal som, že niečo... Ale on mohol dostať, on mohol dostať neskýštny ban, že jo? Ale ja hovorím... Nie, a ty si neviem, čo to bolo za hnus. Ale ja hovorím na to, že... No lebo... To tam píše, že tam není dátum ukončenia banu, vieš? Tam je ale to tam nikdy nepíše, dokud to neskončí ten ban. Nie. No. Nebojš sa, ktorý keď budeš mať 5 ako ja, tak budeš vedieť. Ja hovorím, že ešte on ani nedal video vonku, že ty koľko niečo, vieš, o bane, lebo to by dal hneď, vieš? Devi asi ide, počkaj. Už sa spať, vej. Ja to môžete akoby napojiť, chlapáci dode. Ide, Devi ide. Chlapáci. Je mi na piču, ale nevadí. Jo, chcem dať comeback jak Elan, vieš, že povie, že vieš, to je posledné turné a... Ja budem sa nejaké traky, čet. Ja budem sa nejaké traky do piče. To už čakám na ten comeback, mu tam hodím hneď. No, 5 ročne predplatné, ty kokot. Napojí 10, či? Jebe ti, že mu updateuje Discord, že je najebaný ako bomba. Tak vlastne, o to nechci zase vyhrali, mám vyhrali. Test. No a čo? Kde vedení ľudu tých 35 mesiacov sa buňho? U koho? U koho? Je u Vera Evriža? Evriža, hej. Tebe jebe. To som nesledoval vôbec. Refoundly ti to či refoundly? Ja neviem, možno hej. Ja som nesledoval vôbec. Ja som mal len zap. Tier 3. Ja som ma nesledoval vôbec, ja som tam mal len sub tier 3, tak tebe to jebe. Ale isto. Kam sa takový nikto ani nechce říct, alebo co do piče. Tak jebeme na to nevadí, asi dáme niečo iné. Urobí zájde na Devi. Čo, jak iné, nie. Ak nepojde Devi, ja mám toho Krečkina. Veď mám de... Ahoj. Aha. Seba. Devi, bav sa som mnou. Čus. Trpezlivý poberec, ty kokos. Čus. Čau. Čau. No boj. Jak sa máš, Devi? V pohode? Á, dá sa. Tak jo. Ako sa... Čo sa snažíš byť dnes vy? Snaží sa jak koko, no. Úplne potichu sem došiel a nič, vieš? Imposter gameplay. Také krátke slova, aby sme nezahalili podľa hlasu. No. Ale ja som zdravý, že ak sa budeš obhajovať, Devi, dneska. Chlapče, hneď zistím, kto si. Neboj sa. Ešte ja som cigy. Devi je vycvičený, čo ti jebe, že už 15 rokov pije. Tebe jebe. Podľa mňa, ty si bol našala 10 krát skôr ako ja. Je to možné, no. Tak bolo. To ja už som mal ožíračku, ty kokot. Neviem, ako som mohol. Keď som sa fakt, že odjebal. O, dresno. Ja som sa odjebal možno v 13. Starci sa tu hádajú, ty kokot. Možno v 13 som sa úplne, že odkrágloval. Takže, počkajte, kde tu mám muty? Mikke nás to robila. Dúfam, že ja zoberiem prvý, to by bola jeba. Jehe, my som to vypol, išli sme do piče, my som to vypol.
našiel som mŕtvolu na štítech. A ja som bol hneď za tebou. A mám docela takový podezrení, že to je Dolan. Ja som to práve povedať, že tam išiel Dolan tým smerom. Miken a Satoru Dolan išli doprava, takže ešte na to. Jeden z nich to bude. Áno, pri svetlách, teraz pri elektrike áno, ale predtým ste išli spolu doprava pri štíty. Ja som biežel, jak som vás mohol zabiť, ja když som zaposvetlal. Nehovorím, že si ich mohol zabiť, iba som povedal začiatok, kam ste sa rozbehli a potom si bol so mnou pri elektrike, takže tam ostal Dolan a Asator alebo niekto. Ja som zrobil download, hned nad zbranie som stahoval soubor a dobiek sem tejto tým miestnosti vpravo. Chalani, zamyslite sa nad tým, mám všetkým jebe, je to rest, není mŕtvy, chápeš? Ja řeknu, co jsem viděl. Proběh jsem okolo zbraní, viděl jsem tam Mikena, chtěl dělat upload. Nebo odamnout tam děláš. A mě jsem viděl teda, jo? Já jsem upload dělal, no. Já jsem probíhal jako první, viděl jsem tam Mikena, pak jsem byl na kyslíku, přišla tam Linda a vypnuli se světla. Šel jsem do navigačky, kde jsem našel. Jo, ty jsi běžel do navigačky a já jsem běžel dolů, no. Tak a tam je tam zase byl Mikena. Já jsem zapínal světla. Já jsem viděl hnedka jako dolů. No. A viděl jsi na těch braních, když jsi tam stahoval toho Dolana? Možná, já nevím, jestli to. Já jsem tam viděl, když jsem dělal zbraně, tak tam kolem mě probíhal Miken s Vincenzem, je to možný asi. Ale Miken, já jsem tam byl s Mikenem jako první. To je jedno, prostě jsem dělal zbraně a po souboru. Dobré, ještě to můžeme dovolit si skipnout, já to skupuji. Hovorím, ale Miken, Astatoro a Dolan išli doprava, potom myslím, že... Miken, Dolan, neviem. Ja som nebol ani na pravej strane, robil som dál. Jasné, pohoda. Ty sa teda sa nehráš, ty sa teraz zapojil, pohoda. Keď ty rozprávaš na mňa tak, tak ty si vrah, ktorý mňa. Vyhoďte ďalšie. Dík, Linda, si prevzala štafetu. Aha. Pohode, vyhoď resta, poďme ďalšie toho, je to on. Takto. Teraz možno skapem. Jak to je Dolan, tak ma zajebe teraz. Tak to budú mieť oni dvaja asi, tým pádom. Dolan a David to asi budú. Dneska na kávička. To asi ťažko ešte. Ako chystám sa na to, pretože dnes som stával o 9:00 a úplne som mal dlhý deň, bola to jebička. A možno je čas skočiť na chvíľku na normálny režim. Ale asi už počkáme, keď bude Pad of Exile nová sezóna, aby sme mali čo hrať ráno alebo tak. Takže. Ja vám niečo poviem ešte predtým, ako ten, kto to nahlasil, začne rozprávať. Ja to si robíš, piču. Zavri si piču, lebo som akože nahlasil mŕtvolu, ale to je dobré, že skáčeš, lebo mám hneď podozrenie prvé. A Išiel som cez elektriku, od štítov, cez komunikáciu hore a našiel som tam mŕtvolu resta umretého. A nevidel áno. A ja som bol na kamere, videl som na kamere tam leža mŕtvolu a akurát som bežal a ja nahlasil tú mŕtvolu, ale nevidel som koho, počkaj, čo zabil. Počkaj. Na kamerách od kamier teraz odchádzal Devi. Devi bol Dixon ja? Na kamerách? Devi tam prišiel, keď som tam odchádzal ja. My sme sa vystredali s Dixom. OK. A my jsme se teď potkali s Mikenem u benzínu. Já jsem šel s admin roomky a Miken teda asi s elektriky. Já jsem se s Astatorem potkal jako by na světle. Takže vlastně to nebyl vůbec nikdo. Tak necel a ještě skákal. Počkej, co dělal Devi? Černé oči mal? Ne, počkej, co dělal Devi? Já když jsem běžel do elektriky, tak Devi běžel z pravé strany. Ja som išiel hore do admin roomky, išiel som do elektriky nastaviť elektriku, lenže v tej sekunde sa to nastavilo a išiel som pozrieť na kamery. Počkaj, ale ja som išiel z elektriky, potom som išiel do lava. Devi, čo ti jebe? No dobre, okej. Niekoho som stretol z admin roomky, keď som išiel pri benzíne. No tak to neviem, ja som ťa potkal až u elektriky. No áno, však ja som, s niekým som sa v tme minul, neviem kto to bol, nevidel som. A kam sa behal? Zidane. Ešte raz.
asi 5 sekúnd dozadu, kto ste ma stretli, minuli sme sa, videli sme si farby. Niekto ste museli byť pri benzíne. Jestli můžu doplnit, tak já jsem tam resta, ještě než jsem běžel do admin roomky, tak jsme se tam potkali v tý, no tam vpravo v té místnosti, ale já jsem běžel nahoru a potom jsem se potkal s Devin, když mi to vlastně tak dochází celý, ok? Ale kedy, na konci už teraz? No třeba, no chvilku před koncem, no teď jako třeba 10-15. No, dobré, to jsem byl jako, elektrika že... a potom admin roomka, to nedává, jako sekundovo to nedává zmysl, možná tak 20 sekund, 30. No, ak to bolo 20, tak to dáva zmysel, ale... Na 15-20 by to možná mohlo byť, no... asi. Dobre, ale prichádzajem na to, ty koko, dobre. Dobre, dobre, dobre. Konečne sa využívala tá pauza, ty kokos. Konečne to využili a pospájali si to. No, ako ešte raz to netrafím, ty koko, tak ti hovorím, že skočím pupkáča do bazéna. Do ječi, daj mi, môžete veriť, mám jebe. Mikeníček, čo sme to tam videli, povedz si. Ty kokot, Dixo, to tam uletela tá ruka, Dixo, S-moj. To ješ do piče, kamarád. Čo ti jebe? Jaké zapálili, Dixo. To totálne, prosím. No, to nič, Dixo, čau. Mikel sa zasmial jak bosorka nejaká, ty kokos. Mikel, my sme videli vraždu normálne z prvého sedadla, ty kokos. Hey, no. Koko to znelo až nejaké rozprávky, fakt, pri sa vám píšu, že metla chýbala, ty kokos. Cigi, nebo tu je druhý vrah, tam aj rýchlo. Ja tu chytám Pokémonov, daj mi pokoj. A kto to je, Dixo? Chytám Pokémonov, daj mi pokoj. Dixo, no. Rozjebal normálne. Bude Pokémonos. To bolo úledno. Čo je s Cigim? Nič. Rezi Kasper, hej. Ja som dneska iba duch, ja som iba doprovod. Doprovodíček. Dobre, posledný zásk reaktor. Pa, aj. Žesko? Did it? U doktora? Pohoda, pohoda, nedohodli sme sa vôbec. Tak som tam išiel úplne zbytočne. Úplne, že zbytočne. Som sa ani nevšimol, že byli aj druhého. Posledný task, poď, cigo, to dáš. To dáš, pojď. Kde Devi? Až ty jsi byl druhý, že jo? To byl druhý. Já? Tak tebe jebe. Devi to byl. Devi. Vy jste si, Mikane, vy jste si ani nevšimli, kámo, jste byli tak u toho Dixa, se ani nevšimli, že padnul druhý kill, ty vole. To je halusno, ale poslouchej mě. Dobrá, je poslední, chlapci. Já jsem měl takovej strach, že jsem měl Lukáš, že jsem jenom naháněl, já jsem byl v píči z toho. Ale já jsem mal tasky, já jsem s tebou chodil, chápeš? Já jsem zastrachal jenom. Tak jsem přišel to, jenom na elektřinu, zapnul jsem ten poslední, vole, přepínač a v tu chvíli jsem mi dostal dozad. Strašně rychle tě tásky bolíš, jako když jsem zabil asi dvou nebo troch lidí a aj tak to bylo pomalé. Kildam, nikdy dostal. Ty nejsi len opět, že? Když jsi synchronizovaný s killerom, tak to je rychlo. Devi, pojď. No však hovorím, že... Já už nevím, co jsem mal rychlejší robiť, kokos. Jak som mal cooldown, niekto padol. My sme ešte snížili cooldown, tak to je 8 sekúnd. Poďme sa v tom loadingu utekať hore? Tak hneď ma budú podozrievať, hneď teraz. Vinxen, neviem, kto išiel dole. Počkaj, ja som za 4 dní bol vrah raz. Chápeš? A hneď spravím nejakú pičovinu a dohľa ma. Mne jenom aj zle. To je odraz. A to si to jebalo, však keď ho nehráš, tak čo tam máš ako natrénovať, jak sa chovať a čo využívať. Čak neviem ani ktorými ventami sa kam dostanem. To je úplne na piču.
Neviem, kam išiel Miken, či šiel dole. Tam išla tá PPK Dolan. Výpadná je elektrika, USA, Astatoro. Dixa, Cigi. Cigi, Astatoro. Linda. Čo ma teraz chce zavolať? Že by tam bol kill rýchly a šachta? Zdochni prvý, choď do piče, brado, fakt. Ja žijem. Ja žijem, ty kokot. Našiel som mŕtvolku. Našiel som mŕtvolku do lana v navigačce, neviem, jak dlho tady leží, teď tam sa kildu. Neviem, počkej, ty sa u šildu? Áno, teď sa kildu. No teď jsem teda v navigaci, kde jsem ho načal. Jo, já jsem to již teď, já jsem si teďka, no já jsem teďka jakoby doběhl k šildům. A tebe no, já jsem šildy udělal a šel jsem do té navigačky, kde leží ten dolan. Ok, tak to bylo asi tam taky tam. Dva fix lighty a jeden mrtvý, to se dáváte na čas. První, vím, že první světla jsem šel fixovat s Mikenem a potkali jsme tam Lukáš. Jo. A druhé jsem robila já, protože v tom, jako jsem vošel do elektriky, tak vypadli. Ale vůbec nevím, jako teď dolan upřel a vůbec, jako, tohle bylo hrozně dlouhý, tak čemu? Jo, no. Ten je překvapený, ty vole. To už máme tolik tásku, jeden kill, má bych to klidně tam... kipnul tohle, to no, vrhovek nefíhaj. To vrhovek nefíhaj. To už mali být dva mrtví minimálně. Je to trochu pomalý. Ja, počúvaj, ja som normálne nerozprával som s vami ani nebavil, lebo som si myslel, že som mŕtvý, chápeš? Ja už som ani nerátal s tým, že som živý, ty kokot. A to som na začiatku povedal, že som prežil a hneď som na to zabudol si predstav. Jebli kokot. A držal som tu piču celý čas. Tak tebe jebe, ja už mám aj hlavu z toho zmorenú. Cigi, Miken, kto je? Cigi, Miken, Devi. Ostaňte si dole a všetci. Myslím, že iba dva tábory sú teraz. Cigi, Miken, Devi. Aj, ja už votujem. Ja už votujem, Miker, máš tam vote. Kto? Čo? Prečo? Ja som ako opravoval akciu, nabiel som dolu. Takže teďka niečo tak, jak vidím. No, jeb na to. So mnou sa nedohádaš. Miker, ja žijem. Počúvaj, Miker, ja ti iba poviem, že so mnou sa nedohádaš. Preto ma zabijete, lebo so mnou sa nedohádaš. Prosím, označte, vyhodite do piče, išiel mŕtvoly preč. Nereportol to. Odbiehol ven a to ma zabil a dal ma poslal. Á, jasné. A ty mi chceš povedať, že si opravoval svetla, hej? A prečo si išiel z prava z hornej časti mapy? Proste na to. Úplne so mnou sa nedohádaš, Miken. Ja som si prikrátky. S tými dope, keď som mŕtvý, tak sa môže hádať, nie so mnou, jebe ti, označte ho, ide do piče. Kamaráde, normálne sa... Ale ten Discord robí, že obidva ste proste mutnutí, keď rozprávate naraz. No však, ale mňa je počuť isto, označte Mikena, odbehol od mŕtvoly, nechali ju no, tam. Prečo? Poslouchej, kamaráde, ja nejde tady, kde byla tá mŕtvola, ale ja som udial lecu a videl som dovnitř a normálne som videl resta bežať nahoru a nejednou reportel tie líčko. No jasné, hneď som ho zabil a hneď som ho reportal vedľa teba, že? Hneď by som to spravil, lebo som tupý kokot. Ja som dole už tej koku dávno. Jak dole? Takže počkaj, už nebol ani v elektrike, ja. Si tam. Označte ho, dajte do piče. A pohľadne sa mňa dostal strach, ale sa otočím. Miken, so mnou nie, načo? To je halus. Ja viem, že to hraje o hádkach, ale so mnou nemáš na to, čo ti jebe. Normálne je zle. Označte ho preč. Úplne s krítkom. Počkej. Ja, dobre, poviem to ešte raz, Miken, neskáš mi do rečí, dobre? Utekal som, neviem, či s Devim, alebo s kým som utekal. S Devim s tebou som utekal? Alebo s kým? Asi, hej, áno, my sme išli spolu. Spolu sme išli, hovorím, že idem do elektriky, že isto vypadne elektrina a vybehol odtiaľ Miken.
vybehnem tam ja a mŕtvola na zemi. Ja by mohla vypadnúť, ale sa niž elekciu sem fixoval ja pred 5 sekundami. No že to som si hlavne hovedal, že to budem prefajerovať. Teraz povedz, teraz povedz Miken príbeh ty. Ja ale no, po, to ale ja nepočúvaj. Kamaráde, ja sa tam... Povedz mi príbeh. Zároveň hlavne, kdyby tam niekto zabol v elekciu, prvý by nevzal ventu a šiel by elekciu. Ale svoj príbeh, povedz mi tvoj príbeh. Fixoval sa elekciu a šiel sem dolu a pokiaľ sa na moje resta, ak bíži nahoru a tam ešte hotelo. To ste mu nedali vote, toho neho dajte do píče. Ty jdeš, kamaráde, ty jdeš no, po další kolo. Ty jsi tak kulený skurvenec. To by ste ho neoznačili, od mrtvoli, že odbehol, vám to jebe. Čo ti jebe? To je zub. Musím utíkat teraz, že to ma zajebe. Musíme utiecť, lebo ma zajebe. To musíme nastaviť rýchlosti. Mi sa nechce ísť preč, žiaľ to. Ja musím byť furt pri niekom. Je mi jedno, kto bol vrah, označte Mikena a vyhoďte, aj tak musíme niekoho vyhodiť, vyhoďte Mikena a išiel od vraždy proste, od mŕtvoly. Píčo, vedaj ako to pokojne, nemaj veľmi ten restná vyhráčka, že mám už skoro to skúdiané. Však tá skúdiané vyhodie, už máme, ale stačí jeden double kill, ale to je jedno, ja ťa chcem vyhodiť. To je logické, ako pod kamaráde, ktorý má je, čekla elektrínu, když ale elektrínu vypadla, počúvaj, má je tak ulhanej zvrt, tam sa sprokec po kamaráde. Miken, ty vždy, keď si vrah, ty kou, tak toto robíš a celý čas držíš piču, a keď si vrah, tak húkoceš, ja kokot a hádaš sa o pičovine, nechápe, prečo si tak dementne, prečo si nešiel vendou preč, prečo si nešiel vendou preč, prečo si nešiel vendou preč, prečo si vybehol dole, jak retardovaný kokot. No, to práve nechápu, prý bych to ďal. No, lebo si Pepega jebla, lebo si Pepega, označil do piče, označil do piče. Nedáte Mikrovi vote. Sorry guys, spadlo mi mikrofón. Mikena. Dajte ho do piče. Proste odbehol od mŕtvoly, odbehol od mŕtvoly, na čo by si... Počkaj, iba vám poviem jednu vec, iba... Dobre, keby to je podľa Mikena, tak myslím, že som taký... Počkaj, predstavte si. Počkaj, iba vám jednu vec poviem. Mikena, nechaj ma, prosím ťa. Keď utekám celý čas s Devim, vbehnem do elektriky, stretnem Mikena, prečo by som niekoho zabíjal, až si dával aj self report, keď ma dvaja videli pri mŕtvole, to nedáva... Aby si mne jeden videl a byl tam maximálne jenom Davis s tebou, s tým, že ja som vybehával ven, aby si mohol, že dva čas... Miken, čau, sera, serus, tš, borka píči. Víš, by bolo najhoršie, že by to nebol on. To by bolo najhoršie. To by bolo úplný úlet. Deväť. Jedna. Deväť. Dva. Sedem. Bolo to, ja som to skontroloval. Pum, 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 padam, padam. Červená, modrá, žltá, rúžová. Daj jenom vytázky. Modrá mrtvolečka a mám tušáka, že to bol Lukáš. Šup, šup. Počkaj, lebo? Počkaj, počkaj, to len tak. Mám takého tušáka, lebo si prišiel do elektriky za mnou a... Ty, povedz mi, odkiaľ si prišiel, Lukáš. Prišiel som zľava. Ako je ľavý dolný motor. Davis, bol som celú dobu na kamere, je to Lukáš, od neho easy. No, lebo ja viem, že som tam bol s Devim, sme sa vystretali, vieš, a prišiel som tam k mŕtvole a videl som jedine teba. Kokos, odísť. Povinne, aká je tá hra ľahká, tá hala? Že zľava. Nie, tak, zľava, jaký má to všetky.
My jsme tam s Lukášem mohli 4krát dát double kill a vy jste tam, a tam 4krát vždycky došel třetí člověk a on normálně jasný. Počkej, já raz prežijem chat, raz mě nezabiju a hned jich mám, hned. Počkej. Já úplně, ty vole, zase jsem potkal Mekanaka náhodou, spolu zase na světla, to jsem se i první kolo mě nekal. Já raz prežijem a hned vás mám do piče. Nedáme poslednu? Ještě jednu bych jsem dal kokodvě. Dáme poslednu. Ještě. To už je tak na spánoček. Podruhý už je na spánoček. Míkens Alan teraz rozbíhá. A pojďte ženu, rychlu. Cože Dominik? Čem Míkens Alan rozbíhá teraz? Míkens má druhý dík ještě len. Jednu mašku do mesta. Jednu mašku do mesta, kde vy tebe jebe. Jo. Můžeme jako prvý, to možná. Lukáš, Vixen, Lukáš, dobré, Linda. Dixon, Miken, Linda a nevím kdo. Hrmá dneska nič, dneska nie, chlapci. Linda, to čo bolo? No proste išla som k shieldom. To ne, to ne, že no proste išla som k shieldom. Dixo, Dolan a Linda išli smerom doprava na začiatku. Ja som teraz niekoho videl, ja som teraz videl Lindu, jak zajebala Dolana pri shieldoch a jumpovala, tak sváta do šachty, takže ju odvoltujte do pičov. A Dolan drobna vybíhal z navigačky, keď... Dobre, kto môže byť, koho máte podozrenie na druhého vraha, koho máte podozrenie, ja viem, že tam ešte aj Miken išiel smerom doprava. Miken išiel ja som dělal zbranie a potom som bežel hnedka na reaktor a Devi mi to môže potvrdiť, že sme sa taká potkali na reaktoru, ja som čekal. Devi, vieš mi potvrdiť Mikena, že bol naľavo na mape niekde? Neviem, bohužiaľ. Však ste bol s tebou, co? A ja som, koko myslíš, že teraz vidím, koko všetky páči, ktoré chodia po monitore, jebe ti, ale na reaktoru sme byli spolu. Devi, prečo si stal zo štartu pri admin roomke úplne v piči, v dverách niekde, kde není nič a stal si tam, ako to mi povedal. Cigo, môžem jednu vec, že ty si utekal hneď k zbrani na začiatku? Ja som utekal hore na tasky. Potom som išiel dole do admina a išiel som ty kokot cez tankový on je ten kanister, som išiel dole. Dobre, povedzte mi, tak mi povedzte, niekto ma doplní. Ja som videl Dixa, Dolana, Lindu a ešte jedného, myslím, že do píče Mikena. Ísť doprava, aké by k zbraniam. Napravo som byl ja ako první. Já jsem dělal zbraně a potom jsem běžel doleva na reaktor, kde se mnou doběl Devi, který je slepý jako kot, protože jsem čekal na někoho, kdo tam se mnou půjde udělat ten reaktor. Dobře, takže Devi to nebyl na 100%, byl na mapě, nebyl jsem to já a nebyl to Cigi, protože Cigi nahlásil double kill, takže to by nedávalo smysl, aby nahlásil double kill. Já vám hovorím, že to byl Linda. Počkej, tam bylo jedno tělo, já jsem išla zprava hora. Já vím, ale Dixo a Dolan išli doprava na začátku. Já jsem jich viděl, obě dvě. Nikdo neho pýtal, já jsem Cigimu, dajte. Já dám Linde, ono, Linde. Nie Cigimu, jebe vám. Jako Cigimu, to dopovedal. To je reportem hned těba, Vinxen, a ty jdeš do píče, další kolo. Já jsem neříkal Cigimu. Já jsem říkal Cigimu. Čer, já přijdem na všetko. Já musím zajebať hned, já jste píči, kurva. Kdo ma nezajebe, tak hned prehrá, to vám hovorím. Dobre, za Mikenom nejdem, ten sa mi ešte nepáči. Kúkaj sa na mňa, prosím, kúkaj sa na mňa. Cigo, Asatoro, Miken vpravo. Vinxen. Cigo. Dobre, Cigo je mŕtvý, takže je to Miken alebo Vinxen.
alebo Astatové, jeden z tých troch na 100%. No počkaj, našiel som Sigiho od Shieldu a priebeh mi Kenzo zhalo do navigačky. Dobre, ja si myslím, že to je Mikan alebo Astatoro. Astatoro sa tváril, že vysýpava smeti. Ja viem, ja som vás stretol, Mikan, nemusíš vyrozprávať, pohoda. Astatoro vysýpával teraz smeti, ale mohol to listie. Takže, ale Vinxen už nás myslím, že druhú mŕtvolu, alebo bol pri dvoch mŕtvolách, ale verím mu viac ako Mikenovi alebo Satorovi. Takže je to jeden z nich. Ja som bol preč. Ďaleko od teba, David, ďaleko. Potkal som Mikena akorát, keď som vybíhal z navigačky k Shieldom, tak som potkal Mikena. Kde bola, počkaj, povedz mi, kde bola presne tá ona? A neviem, koľká na kamerách. Povedz mi, kde bola presne tá mŕtvola. Poprosím vás, odnite Mikena a môžeme ísť spinkať. Ja som bežal spravo nahore, ja som bežal za tebou, Vinxena. Vinxen, kde bola tá mŕtvola, prosím? No ja som bežal za tebou! Prečo si David taký istý Mikena? Počkaj, ale raz bežal za spoda a řekne ťa... No dáva to zmysel, no, ono bežal za spoda, ja som na kamere videl z vrchu. No ja som bežal ze zhora. No počkaj, pokud bežal ze zhora, tak by to nevstík. A počkaj, kde bola mŕtvola u Shieldov? A Venta, čo? Na Shieldech. Tak na Shieldoch je Venta. Ale proč by šel ze Shieldu do navigačky pešky? A Devi říkal, že ho viděl bych ze zhora. To nedává smysl. Nevím, čo sa tu vôbec rieši, ty kokos. Odnite Mikena a môžeme ísť ďalej. Ja som běhal z kafetérky kamu, z admin ruky potom doprava. Tam som ešte udělal takový ten switch, jak máš vedle zbraní a byl som dolů. A tam som potkal jak 3 lidi u navigačky a byl som dolů. Ale ja som, ale počkaj, Mikena som ťa stretol oproti... Počkaj, tebe by načiť, my som ťa stretol. Teba, Vinxena a Astatora som stretol po ceste a hneď chvíľku potom sa reportla mŕtvola, takže... Ty si... Kde si potkal Mikena, reste? Mikena... Oproti O2, jak je tie monitory, tak tam niekde v tých uličkách. Miken prešiel okolo mňa, išiel smerom dole, ty si išiel smerom za Mikenom a ty si reportoval mŕtvolu, takže Miken bol pre tebou niekde. Ne, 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 za Vincent. Ja dávam skip, Mikem bych lajk za mnou, pokud bych šel ze zhora, tak to nemohl být vám. Nechci ze zhora, pokud tam... Já si myslím, že to byl Mikem. Tak to ani píču, kamaráde. No, tak já jsem to jen na 100%. Vy jsi lopatý, ty kokos. Podle to Mikem. Nikdo jiný pri mrtvolu nebyl. A Statorovou Mikem. Já bych normálně vodil znovu. Můžeme to rychle ukončit. Plačkoris to bude? A nebude to plačkoris. Kokos, skoro by som zabudol úsmiech. Hej, čau. Čavec, ty chrapčák. Astator to bol tolu, Čo Astatoríček? No čo dáme Mikena, len tak. Ja by som tam dal, lebo ja, ako ja vám hovorím, že Devi bol na kamerách, či devpíči naľavo. Ja som išiel zo spodu a stredal som Mikena, Vinxena, Vincenza a Astatora. Astatoro vysypával listie alebo niečo s ním robil. Vincenzo bol už pri dvoch mŕtvolách, aj keď sa stal double kill a všetko a proste bol tam, to by proste píčovina by to spravil. A ti hovorím, že Miken. Mi vychádza z toho Mikena. Lukáš byl kde celou dobu v prípade. Ale Miken, nech je vrah hocikto, zase ste mu resetli cooldown do piče a je to nefér, ty kokot. Čo? Ale že je von teraz ten vrah, takže to je jedno. A Miken, kde je toto tvoje... Ja to ten sem! Ja to nie, ja resetnutie cooldownu, to je proste... Ste totálne webance skurve. Kde to je Miken, toto tvoje? Ale ja žijem, tu sa nebudú takéto veci robiť, keď žijem, čo ti to jebe. Ja som webanec skurvenej resta, už tu nie nerovám gas nikdy v živote. Prečo? Bol si dotyčne bol. Vymýšli si pičovine, ale ja som neprišiel ze spodu, ja som ho zabil úplne na začiatku kola a normálne som sa stihol preventovať až doma na levou stranu mapy, aby som z kafetérky doprava a potom dolu ty kudo jedna. No však ja tam som ťa... Takže na random zase! Počúvaj, nie je na random, Miken, na čo kričíš? Víte, čo je opasný. Som to líbol? Však ja som ho stretal kusok od mŕtvoly, čo je jebnutý. Čo mi práva? Však on teraz sám, počúvaj, on sám teraz povedal, že išiel z kafetérky doprava a dole a ja som ho tam stretol. Jo, nejže ja som ho potkal, on šiel do navigačky a potom šiel k tým Shieldom aj za mnou, on akoby tam nemohol bejť tam dole v tú chvíli. To je borec. To je borec.
V tu chvíli tam prostě nemohl být proti mu těla i za mnou a ta mrtvola už tam byla, proto jsem si myslel, že to není Rebeka. Ale to, stalo... Čekaj, on sám povedal, že preventoval pryč a vracal sa naspäť, ani jebnutý. Ja som stál vedle Rebeky a ona mi povedala, že ona ma nevidela, jak Linda dala bolky, že kde som zmizol. A ja som stál vedle Rebeky a ona povedala, že ja tam nie som.